Dobrý deň, tu je Igor Štol a začíname ďalší prenos z Openu z Pardubicka, kde sa dneska hraje tretie kolo. Technickú podporu mi robí Martin Vištoňa, bez tohto človeka by ste ma vôbec nepočuli. A hneď sa pustíme do deja. Hneď skočíme na prvú šachovnicu, kde hraje čiernymi indický veľmajster Gupta a jeho súperom je slovinec Drnovček. No, došlo už aj k nejakým stratám, aj u favoritov. Podľa predpokladov včera Láznička ani Štoček svoje partie nevyhrali, čiže ostali na 1,5 boda. Dva body nakoniec po dvoch kolách malo 39 šachistov, čiže vlastne na 19 šachovniciach proti sebe boli šachisti, čo mali ešte plný počet bodov. Z toho jedna partia sa už skončila. Miki Maník veľmi rýchlo remizoval s ukrajinským veľmajstrom Gennadijom Gutmanom. Čiže tejto partii sa už ani nebudeme venovať. Hrali, myslím, iba 6 ťahov. A budeme sa venovať tomu, čo je zaujímavé. A zaujímavá je už aj hneď táto partia na čelnej šachovnici, kde rozohrali súperi komplikovaný, ostrý variant Greenfieldovej indickej. A čierny jednoznačne ako papierový favorit rozohral otvorenie na boj. Tu nejde mu o nejaké bránenie, nejde mu o udržanie rovnováhy alebo dosiahnutie nejakej sterilnej pozície, ako vznikla pomerne komplikovaná hra. Tu čierny má takú typickú greenfieldovskú protihru. No, môže pokračovať povedzme v útoku na pešiaka C3 ťahom jazdiť A4, toto je jedna možnosť. Ďalšie možnosti sú tak čakať s týmto výpadom. No, môže čierny hrať na svoju majoritu na dámskom krídle, môže zahrať ťah B5. A teraz vidím, hneď ma počítač upozornil, že týmto som podložil jazdok. Že toto by nebolo príliš šikovné. Asi je rozumné toho jasne najprv pokryť, no určite nie zahrať ťah BE5. No, tak tu očakávam komplikovaný boj. Gupta jednoznačne z otvorenia vyšiel trochu dobre čiernymi a má aj náskok na hodinách. No, má skoro o pol hodinu lepší čas ako súper. Čiže v ďalšom priebehu sa určite bude snažiť to pretaviť aj v nejaký tlak a výhodu na šachovnici. No. Spomínal som tiež, že Indov je pomerne veľa v Pardubiciach. Najviac šachistov samozrejme v A-turnaji je domáci. Myslím, že 68 českých šachistov hraje v A-čku. A na druhom mieste sú Nemci. So 48 účastníkmi, 45 je Rusov. A mám pocit, že už práve na treťom mieste je ten indický kontingent, je tam 27 Indov hraje. Slovákov v Ačku hraje 12, čo teda vzhľadom na to, že je to vlastne susedná krajina, nie je až tak veľa. Ako je to pomerne škoda, že viacej slovenských šachistov nevyužije tú šancu zahrať si takto silne obsadený Open. Posúňme sa teda na ďalšiu šachovnicu. Hraje ďalší indický veľmajster Bielimi a hraje s mladým českým juniorom Vikovkom. No, Vikovk je, myslím, ročník narodenia 2000. Ešte mu niečo mu chýba, myslím, k udeleniu titulu medzinárodného majstra. Už minimálne jednu, možno aj dve normy má splnené. Možno ešte tá jedna normička teda. No. Tak rozohrali francúzskú obranu, pozícia taká typická ešte z otvorenia po 16 ťahoch. No, Bielý má trošku lepšieho strelca, ale hovorím, táto pozícia ešte stále nesie všetky znaky také typickej francúzskej pozície a vysokú. Videli sme vlastne včera, čiernymi tento variant hral s nemeckým šachistom Heidrichom, hral Gopalov Krajan. No a podarilo sa mu dokonca čiernymi vyhrať takú podobnú pozíciu. Čiže tu sú ešte všetky šance otvorené a pozícia je zhruba vyrovnaná. Môžeme pokračovať ďalej.
No toto je tiež súboj skúseností s mladosťou. Skúsenosť predstavuje Ralph Akeson, český veľmajster, je bývalým juniorským majstrom Európy. No, dneska už má dobre cez 50, majstrom Európy bol niekedy v 80-tych rokoch, no a Otomar Ladva je mladý Estonec. No, rozohrali variant Polotaraša, to je variant, ktorý je dnes pomerne populárny. Hráva ho Vladimír Kramník. Čierny pomerne rýchlo, už v tejto fáze do 10. ťahu vidíte, že už zmizli dva páry ľahkých figur, za to biely si vytvoril centrum. No a teraz ide o to, že dokáže to centrum, tú prevahu v centre pretaviť do nejakých šancí na útok na kráľovskom krídle, prípadne sa bude snažiť o hru na dámskom krídle. To nakoniec Akeson aj urobil vlastne v ďalšom priebehu v tejto pozícii, spustil nástup proti jednému Fiančetu, ťahom A4. No a teraz ide o to, že či ten A pečiak, ten pečiak na A7, či sa prejaví ako slabina, alebo či v budúcnosti čierny, povedzme trošku sa zjednoduší boj, či ten voľný pečiak bude hrať pozitívnu úlohu. A povedzme nejaké koncovky ako vzdialený voľný pešiak môže dať čiernemu výhodu. No. Zatiaľ aj na šachovni si príliš veľa figur, čiže skôr si čierny musí dávať pozor, aby od toho A pešiaka neprišiel. No bráni sa proti tomu tak, že tlačí na to biele centrum. Bielý sa musí sa venovať kryťu bodu E4 a nedokáže povedzme sústrediť všetky svoje síly na A pešiaka. No, nemôže napríklad zahrať v tejto chvíli veď AE1. No, tu sa ešte stali dva ťahy, tak aby sme mali aktuálnu pozíciu na šachovnici H3, H6, no a teraz nad 19. ťahom premýšľa Akeson. No, tak tá pozícia ostáva ešte stále približne v rovnováhe. Hoci mám dojem, že teda možno naozaj počítaču sa napríklad nepáči ten predposledný ťah čierneho, veža FD8, ono asi je logické, či je isto vežou na otvorený stĺpec. No, tu nás síce tlačí na bod D4, ale ten je veľmi spoľahlivo krytý jazdcom, čiže skôr by človek povedzme si myslel, že je účinnejšie ísť vežou na C8. Miesto toho. No. Ale hovorím, zatiaľ ešte tu na tiež pozícia nie je úplne vykryštalizovaná. Ono aj po prípadnej strate toho A7 pešiaka, pokiaľ by sa podarilo zablokovať tých centrálnych pešiakov, vynútiť napríklad postup pešiaka na E5, tak ešte stále by partia nebola ani zďaleka rozhodnutá. No tu sa hrá nejaká taká... Talianska je to určite, lebo v treťom ťahu vidím bieleho, jak zahral strelec C4 a čierny reagoval veľmi netypicky. Nehral ani jazdec C6, nehral ani strelec C5, to sú najviac hrávané ťahy, ale zahral také pomerne pasívne D6. Bielý si rýchlo postavil pešiakové centrum, no ale čierny sa tak zakopal. Ako zahral dáma E7, potom v ďalšom priebehu teda fiančetoval strelca. Bielý sa mu nepodarilo otvoriť hru, čiže pozícia ostala taká uzavretná. No, bielý má priestorovú prevahu, ale zatiaľ vlastne ešte stále sa nič nedeje. No tak ako bude sa rozhodovať partia v ďalšom priebehu. No, po 11 ťahoch stojí bielý o niečo lepšie, no ale ešte máme všetky figúry na šachovnici. Partí Paravian Brizgalin. No, tu je taká zaujímavejšia pozícia. Už, tu už sa aj čosi aj zmizlo zo šachovnice, už vzniklo väčšie napätie. Bielými hraje indický veľmajster Babu a čiernymi Marek Vokáč. No, Marek obetoval pešiaka. To je vidno na prvý pohľad. Za to ale čierny má pomerne aktívne rozmiestnené figury. No, je otázka, že či tá kompenzácia za toho pešiaka je dostatočná. No, tento moment...
Tu zrejme išlo hrať čiernymi aj nejaký iný ťah, no ale vysype šiach na E5 a pokiaľ si ho čierny nejako pokrie, no, tak musí rátať s tým, že bielý môže rozbiť ťahom strelu bere C6 dánske krídlo. No. Jazdec D4 už asi v tento moment je také najlepšie riešenie. Čierny vo chvíli, keď bral na E3, tak už asi rátal s tým, že bude to opäť šiaka obetovať. No. Druhá vec je, že v momente po jazdec E3 takou bežnejšou reakciou zo strany čierneho je ustúpiť jazdcom na E7. Kryje aj ten bod E6. No. Tu na bránie na ceši vlastne neprichádza do úvahy, pretože by nedošlo by ani k zvojeniu tých pešiakov. No. Marek Vokač v súlade so svojím naturelom, ako on je hráč aktívny, vynikajúci taktik, vynaliezavý, vybral si také ostrejšie pokračovanie, je to ku podivu, ale tu je to ostrejšie pokračovanie spojené s výmenou. Je spojené s výmenou, na ktorú logicky nadväzuje tá obeť pečiaka, ktorá sa aj stala v partii. Správame si teda ešte pár ťahov, aby sme dospeli do pozície, ktorú vlastne máme pred sebou. E krát F4. Strel D4, strel B3, dáma D2, ale za B6. A teraz bielý rozmýšľa. No, môže sa pokúsiť zahnať toho jazdca ťahom E3, ale potom bude nasledovať jazdec E6 a bude ohrozený bielý strelec. Bude hroziť G5. Čiže to asi nie je celkom ideálne. No a vzhľadom na to, že toho jazdca kopnúť ťahom E3 sa mi nezdá príliš dobre, tak ten čierny určitú kompenzáciu má. No, dovolím si tu nesúhlasiť úplne s počítačom, ktorému sa to zdá, že bielý stojí lepšie. No, nie je to vylúčené, samozrejme. Všetky mašiny sú silnejšie ako ja a aj všetci ostatní ľudia. No, ale za šachovnicou sedia predovšetkým ľudia. No, a aj ten Babu rozmýšľa teraz už. Rozmýšľa už vyše 5 minút. No a musí proste riešiť nejaké problémy spojení s tými aktívnymi čiernymi figurami. No, tu máme pozíciu úplne iného charakteru a už vlastne aj partia skončila opakovaním ťahov. No, bolo to predsa len trošičku dramatickejšie ako v partii Manik Gutmann, ale rozohrali Kačur so Stefansonom, rozohrali berlínsku, španielsku. To je variant, ktorý uvádza ťah jazdec F6 v treťom ťahu. A potom, pokiaľ bielý teda robí rozsádu a po jazdec bere E4 reaguje ťahom D4, tak prakticky forsírovane vzniká takáto koncovka. No, ťažko to aj nazvať vlastne koncovkou, vymenené sú len dámy a ešte jeden pár ľahkých figur. Je to veľmi komplikovaná pozícia, no bielý sa až tak príliš nesnažil z nej vyťažiť nejakú výhodu a uspokojil sa s málom. No, so skúseným islandským veľmajstrom nešiel do nejakého absolútneho rizika. Ono, tá pozícia čierneho je pevná, napriek tomu, že bielý má tú pohyblivejšiu pešiakovú majoritu na kráľovskom krídle, nie je ľahké vyťažiť z toho niečo konkrétnejšie. Ono, tí pešiaci vlastne tým, že čierny kontroluje biele polia, má bielopolného strelca, ktorého už super vymenil, a tak tí bieli pešiaci na tom kráľovskom krídle ťažko ich pohnúť ďalej cez pole F5, G4, vlastne k nejakému nástupu pešiakov je dosť ťažké sa dostať. No tak pozrime si, ako to pokračovalo ďalej v tej koncovke. Bieli robil také prirodzené vývinové ťahy a čierny dokonca aj dopustil výmenu tej dvojice strelcov, čo by bol potenciálny trónf čierneho v ďalšom boji, ale v tejto situácii mu to stačí k tomu, aby sa pohodlne vyrovnal. Tu sa mu podarilo vlastne vyriešiť hlavný problém v berlínskej, a to je spojiť veže. Čierny vlastne tým, že v 7. ťahu stráti právo rošády, tak má dosť veľký problém rozohrať vežu. Pokiaľ sa král pohne na kráľovské krídlo, tak sa dostane, pôjde na E8, tak sa dostane do hry veža za 8. Ale veža za H8 je problém. Pokiaľ
sa mu podarí uniknúť niekde na B7 a potom vyvinúť strelca z F8, tak môže spojiť tie veže, ale to zase stojí viacej času. Čiže to, najmä tento fakt opravňuje bieleho dúfať, že môže bojovať o výhodu, no tu na to tierny vyriešil. Stalo ho to tú dvojicu strelcov, ale tá biela pešiaková majorita je zabrzdená na tom kráľovskom krídle. No. A dokonca aj došlo k ďalšej výmene ľahkých figúr a ani to veľmi nevylepšilo pozíciu bieleho. No, tu je ten pešiak E5 je už taký odrezaný vlastne od zvyšku sveta. No, tak biely využil možnosť dať čas, no ale čo už nevidel nič lepšie ako vrátiť sa tým jazdcom. No, pokiaľ čierny bude môcť, tak bude pokračovať veža D5 alebo veža H5 alebo zdvojí sa povedzme vežami na D-stupci, zaženie toho jazdca, tým kráľom sa vráti na E6. Nejaká ďalšia hra na výhru by bola spojená možno aj s rizikom pre bielom, tak ako v tejto chvíli došlo k opakovaniu ťahov. Ono ten pardubický turnaj sa hraje v Pardubiciach na zimnom štadióne, no a toľko ľudí tam nebýva jedine počas hokejových zápasov možno. No a je teplé leto, no tak niekedy ten oddychový deň si vybrať, ako to spravil aj Miki Maník s Gutmanom a túto Kačur so Stefansonom, no nie je to možno na škodu veci. Ako nie je to príliš atraktívne pre divákov, v tomto prípade to Stefansona stálo nejaký ten bodík 2 ratingu, ale na druhej strane v následujúcom kole bude mať biele a ten stratený rating môže získať späť. No, posunieme sa ďalej na partiu Kraus-Geller. Tak toto je taká typická sicílska pozícia, kde si myslím, že čierny môže byť spokojný. Čierny má dvojicu strelcov, pevnú pozíciu. Bielý má trošku viac priestoru, ako má menšiu prevahu v centre, ale ten čierny má pevnú pozíciu a pokiaľ bielý sa bude snažiť o nejakú aktivitu, tak tá je nevyhnutne spojená s nejakým otváraním pozície. No a to bude hrať do kara zase tej dvojici strelcov. No, čiže tu myslím si, že čiernemu sa podarilo vyrovnať a je to nie také sterilné vyrovnanie, ale je to vyrovnanie spojené s šancami v ďalšom boji. Čiže tu nám môžeme, tu nepredpokladám, že behom nejakých ďalších 5-10 ťahov sa superi dohodnú na remíze, že naopak, že bude sa hrať doplných, tak povediať. No, tuto máme zase nejakú španielku, ale španielku takého typu, kde po A6 bielý teda ešte nevymenil na C6, ale už po D7 išiel do takéhoto výmenného variantu. No, to je variant, ktorý si s veľkým úspechom hrával Hort a Janza. No dneska sa už našli metódy, ako tomu čiernymi čeliť. A mám pocit, že aj tomu Potapovovi sa pomerne bez väčších problémov podarilo dosiahnuť vyrovnanie. Dáma E2, rozšáda, jazdec PZ2, veža E8, konc E4. No a teraz aktívne išiel tým strelcom na C5. No a po strelce E3 bielý ani nezobral pešiakom. V týchto pozíciách dosť často sa bráva pešiakom, aby sa snažil si otvoriť F-stopec. Na druhej strane zase samozrejme zdvojenie pešiakov. Čierny už má jeden pár dvojpešiakov, keby si ho aj bielý vytvoril, tak po ďalšom C5 vzniká taká pozícia, kde tí bielí pešiaci centrálni nie sú príliš pohybliví, nie je to príliš flexibilné. Tak on si ponechal si radšej nedotknúť tú pešiakovú štruktúru. No a čierny zabránil nejakému možnému D4. No. A v ďalšom priebehu, ďalší plán čierneho, čierny trošku zaostáva vo vývine, no ale zatiaľ nie je ľahké otvoriť hru. No a ďalší plán čierneho je teda pokračovať F6, potom teda toho jazdca prevádzať ďalej na F8, vyvinúť sa prípadne vlastného jazdca dať na E6. Má čierny takú pevnú pozíciu a celku hráteľnú. No tu sa podarilo sa tomu čiernemu už prinajmenšom vyrovnať.
Natúra maďarský medzinárodný majster s ruským veľmajstrom, no a vznikla pozícia z Benony. Táto pozícia by mohla byť výhodnejšia pre bieleho. Tento vôbec, celkovo tento variant Benony, tu čierny pokračoval väža E8. No, tu z hľadiska boja o vyrovnanie najslubnejšie sa považuje obeť pešiaka B5. Na toto sú desiatky párty. Čierny tu podľa všetkého udrží vyrovnanú hru, ale to veža E8 je také myslené na boj, ale je to strategicky riskantné. Ono bielý, pokiaľ skonsoliduje tú svoju prevahu v centre, tak môže mať výhodu. Tak pozrime, ako to ďalej pokračovalo až do momentu, ktorý nám stojí na šachovnici. Samozrejme, bielý zabráni ťahu B5. Jazdec E5. No, to je rozhodne dosť netypické. Ja mám pocit, že teraz teda oveľa logickejšie ako to strelec E2 je vziať na E5. To strelec E2 sa mi príliš nepáči, lebo na F3 ten strelec nestojí príliš útline. No tak jednoznačne bielý v Benony hráva v centre, že toto je také logické pokračovanie. No a teraz povedzme strelec F4, tým, že bielý sa snaží v ďalšom pretlačiť postup E5. Môže to robiť možno aj pomocou F4, ale to už predsa len je ambicioznejšie, ale aj riskantnejšie. No, toto si myslím, že dáva bielemu určite väčšie šance bojovať o výhodu. A tu presunul toho jazdca na také, teda strelca presunul na pole F3, tam nestojí o nič lepšie, ako stal na D3. Práve naopak si myslí. No, a on teraz zahral jazdec D7. To je dôležité pre čierneho, teraz teda obsadil centrálne pole a toho jazdca si podporil ťahom G5. No. Oslabuje tým aj kráľovské krídlo, no ale jazdec na E5 nie je ľahké ho vyhnať a taký centrálny oporný bod pre jazdca mu dáva šance potom hrať povedzme na kráľovskom krídle. A ďalšou možnosťou miesto toho bolo zahrať F5. No, tu je zaujímavé aj to F5, aj to nevyzerá špatne. Lebo tu bielý sotva by pokračoval F4, to ten bod E4 a ten tlak na centrum bude silný, to by biela pozícia neuniesla F4. No, čiže aj týmto ťahom by vlastne ostal zachovaný ten jazdec na E5. No a čierny potom môže vlastne rozbiť to biele centrum. No, po obrani na E4 bude mať pole F5, kde môže vyvinúť strelca. To bola taká alternatíva, čo prichádzala do úvahy. No. A aj teraz čierny vlastne ešte stále aj teraz môže pokračovať ťahom F5. No. Ale môže aj hrať po tých čiernych poliach. Môže napríklad ustúpiť jazdcom na G6 a potom teda zahra povedzme strelec E5, H6, dáma F6. Proste bude sa rojiť tými figurami po čiernych poliach kráľovského krídla. No. Tu je tiež v otvorených turnajoch málo kedy vznikajú zase, na rozdiel povedzme od super turnajov, nejaké také veľmi nudné pozície. Výnimkou teda tých dvoch partí, čo pomerne rýchlo skončili, tak väčšinou sa ľudia snažia o boj a aj tomu volia tomu zodpovedajúce otvorenia. Ambiciózne, komplikované, dvojsečné. No, toto je toho príkladom. No tak Benony je jedno z najostrejších otvorení, ktoré čierny má k dispozícii. No, tu vidíme Mikio Manika a jeho francúzsku. Teda francúzsku si zvolil super a po jazde C3, CB4, E5, C5, A3 partia skončila. Tu sme len na začiatku teoretického variantu, ktorý sa volá Vinavero. Variant hráva sa už doslova 150 rokov a vedie ku komplikovanej hre. Čiže ako tu na, vlastne nás zmierliví súperi nás pripravili možná o potenciálne zaujímavý zážitok. Kytlínsky hraje pomerne, vidím, nejakú takú zložitú pozíciu. No, Kytlínsky je známy takým svojim ostrým štýlom. To je vlastne šachista, ktorý je, myslím, pôvodom z Ukrajiny, ale je na českej listine už dlhší čas.
Hral dokonca minimálne jedný, no nie jedný, hral viac majstrovstvá Čiech. Raz skončil, tuším aj, hádam, na druhom mieste. A určite mal aj vyšší rating, jak má teraz, skoro o 100 bodov. Už sa blížil ratingom 2600, tak vtedy sa uvažovalo aj o tom, že či nie je kandidátom pre českú reprezentáciu. Potom teda jeho výsledky išli nadol. No. On hraje takým ostrým štýlom, čiže je to také raci hore, raci dole. No, som zvedavý, čo vlastne tu vzniklo. Tak, áno, toto je také typické pre ino. Bočný variant, pomerne ostrý, komplikovaný, systémka z B3. A ten čierny, podľa mňa, reagoval celkom zdravo. Čo som videl tú pozíciu teraz. Jazdec C6, G3, G6. No, teraz už by mal biely pomaličky aj skočiť tým jazdcom na DP, čo sa aj stalo. Lebo inak teda čierny dokončí vývin bez akýchkoľvek prekážok. No dobre, tak tu došlo nejakým tým výmenám. A čierny stojí tak normálne, stojí vyrovnane. Pravda, Kyslinský verný svojmu stílu sa snaží skomplikovať hru. Tu prišlo stres G4. No a teraz miesto rošády, ktorá vyzerá veľmi logická, tu na rozhodne môže robiť rošádu a pojazde z D4 až zahrať F3. V tej chvíli nemôže čierny zobrať toho pešiaka na F3. No tak on zahral F3 okamžite. No a tuto to čierny zviad môže. Tu aj prišlo, strel zberie F3. No. A bielý vlastne dal pešiaka, lebo po rošade strelka D2 napadnutá je aj biela dáma. A teraz teda síce čierny kráľ E7 sa stalo, teraz si doberie nástup pešiaka na D6. No ale po ďalšom veža AD8, ak si nedá pozor, tak skončí v takej veľmi nepríjemnej koncovke. No, asi najlepší čak je takto, veža D6. No a teraz mal byť predovšetkým zabrániť veža D7 však, tak veža D8 zahrám. No. Nie je to ešte stále taká tragédia, lebo teda bielý môže hrať E5. Môže hrať E5, tým otvorí diagonálu pre strelca. No s tým, že potom po jazdiska D5 vymením všetky veže, to by hádam aj šlo, nie? Čo sa mu nepáči, to som zvedavý. No tuto tvrdí mi pomp, že stojí lepšie čierny, ale mne nechce sa mi tomu veriť. Ako. Tu teda čierny nemá problémy, lebo má dobrého jazdca, dobre je postavený v centre, aj kráľ má v centre aktívneho. Ale na výhru sa to asi hrať nedá. No. Čiže tá operácia Kyslinského s tým F3 no, určite mu nedala výhodu a skôr si musí dávať pozor. No, toho pešiaka teda môže hneď zobrať naspäť, no ale tam nehrá o výhodu. Tak, na 12. šachovnici máme Bukala, chorvátskeho medzinárodného majstra, ktorý hraje s mladým Indom. No a hrali nejakú takú hru dámskeho pečiaka. No, po týchto ťahoch D4 jazdec F3, teraz šiel bielý jazdec C3. No a snaží sa prejsť do nejakej pircovej obrany. Po teraz G7, E4 vzniká pozícia z pircovej obrany. Tak ktorý tomu zabránil, ťahom D5, to je celku aj logické pokračovanie. No a teraz bielý sa neponáhla s krátkou rošadou. Teraz bielý teda vyvíja najprv dámske krídlo. No tu by chcel ale strelec D2 a na strelec G4 ale zase nerobí hneď rošadu a priostril boj krídelným nástupom proti čiernemu kráľovi. No, tak ako čierny pochopiteľne ide po protihre na opačnej strane. Veža C4, veža D3. No a tuto zastavil teda. Tu na pribrzdil toho bieleho, pribrzdil ho ťahom H5. Neviem, či to bolo nutné, ale rozhodne teda kladie to bielemu otázku, ako bude pokračovať ďalej. Tá hra čierneho je taká prirodzenejšia. No. Veža ďalšia príde na C8, potom sa teda pustí dopredu týmto B pešiakom, A pešiakom.
Zatiaľ, čo teda bieleho možnosti sú spojené s F3, G4, sa to zdá také pomalé, ešte aj to G4 nie je dostatočne kryté zatiaľ, čiže tu si myslím, že už čierny má určitú iniciatívu a v tom boji pri tých rôznych rošadách jeho útok vyzerá byť taký rýchlejší, útinnejší a asi aj nebezpečnejší. No, král B1. No, král B1 je taký normálny ťah, lebo ten král je na otvorenom stĺpci C, no tak ho uvádza ho do bezpečia. No ale na druhej strane bielý by sa mal snažiť, tým nezbrzdí aktivitu tieho na dánskom krídle, bielý by sa mal snažiť o nejaký protiútok na tej opačnej strane a tomu ťah král B1 nepomáha. A tu je Aidaj Van, hraje čiernymi. Toto je, myslím, nejaká anglická, to je, áno, taká zaujímavá anglická. A jeho superom je polský šachista Svitaš. No, to je tiež jedna z tých strát favoritov, čo som spomínal, nepovedal som konkrétne, tak Matej Svitaš včera porazil Vlastu Babulu. No, tú partiu sme opúšťali v momente, keď pozícia bola taká vyrovnaná, prípadne možno aj o niečo lepšia pre bieleho, ale veľmi ťažko to bolo prerážať, tak zrejme Vlasta Babula sa pokúsil a asi to prehnal teda. Teda určite, skoro určite to prehnal, lebo skasíroval nulu a dva body má polský šachista. No a tu bielý mi rozohral anglickú. Na to český tínedžer reagoval sicílsky, čiže vlastne čierny hraje sicílsku akoby obrátenými farbami, dračia sicílska obrátenými farbami. Toto je taký netypický systém. Väčšinou sa tu hráva jazdy C3, D3, potom bielý sa snaží hrať na dánskom krídle nejaké A3, B4 alebo po C-stĺpci, dáva strelca na E3, vežu na C1. Toto je tak plot v nedávnej doby. No bielý v tej klasickej výstavbe s tým jazde F3 má černý slušné výsledky. No tak bielý prišiel s trošku originálnejším postupom. Jazd sa vyvinie na E2 a snaží sa aktivizovať buď v centre alebo na kráľovskom krídle. Čiže ďalej plánuje postupy B4 alebo prípadne F4. No a nakoniec dostal k obidvom vlastne. Ja C6 teraz došlo B3, F5 teraz došlo F4 a po F6 došlo aj D4. No, tuto už čierny nemá na výbere, ako musí asi dopustiť výmenu. Nechce ostať izolovaným pešiakom na E5. Tak musí dopustiť, musí sám meniť E5 pešiaka. No a vzniká taká zaujímavá pozícia, ako bielý má majoritu na kráľovskom krídle, ale tá čierna pozícia je pevná. No aj keď sa pohne ten E5, on sa teda hneď aj pohol, tak stále vlastne voľný pešiak neznamená nejakú veľkú výhodu. Čierny má slobodný vývin figúry, jeho veže prídu na stĺpec, na D-stĺpec, tlačí na biele centrum, no tu čierny nemá problémy. Nemá problémy a môže ďalej bojovať, akože opäť tá pozícia je dostatočne zaujímavá a komplikovaná a vytvára predpoklady pre ďalší boj. No tu je americko-indický súboj. Daniela Gurevicu, priznám sa, nepoznám vôbec. Ako Gurevic je pomerne bežné šachové meno. A aj minimálne dvaja Gurevicovci sú ako americkí šachisti. Dimitri a Ilia Gurevič, ale tí už moc nehrávajú a toto bude zrejme nejaký mladík. No. A čelí mu indický medzinárodný majster, tak rozohrali takého solidného Katalána, vzniká taká symetrická pozícia. I jednu výhodu bielý má. Podarilo sa mu v tejto pozícii sa mu podarilo týmto manévrom CD6, CD5, jazdy C6 tu nás získava dvojitú strelcov. No.
Nie je to nejaké, vzhľadom na to, že pozícia je pomerne uzavretá, nie je to nejaká výrazná výhoda, ale dáva to možnosti bielemu proste ďalej bojovať a ďalej sa snažiť v ďalšom priebehu si nejak zvrátiť tú pozíciu v svoj prospech. No najmä pri tej dvojici strelcov by samozrejme bielemu prospelo, keby sa mu podarilo dostať sa k postupu E4. Ale to zatiaľ nie je veľmi realistické, to je tak, ten postup je tak vo hviezdach, dá sa povedať. No a objektívne je hra zhruba vyrovnaná. Švédsky medzinárodný majster tu hraje so Slovincom. A čo toto bolo za otvorenie? Už tu v 20. ťahu. Kráľovská indická. Taká zaujímavá verzia kráľovskej indickej, kde vlastne Bielý nehral C4. Bielý ani nezahral C4 a dokonca okamžite teda vymenil v centre. Čiže snaží sa tak hrať na techniku takou akože malou krvou, dá sa povedať, na nejakú minimálnu výhodičku. No, väčšinou boj o výhodu v týchto kráľovsko-indických štruktúrach je spojený buď s uzavretím centra alebo s držaním napätia v centre. Čiže Bielý buď pretiahne D5, no alebo pokrie ten bod D4 a snaží sa proste presadiť niekde na krídla, no, na nejakým nástupom na dámskom krídle, prípadne teda aj na kráľovskom nejakému F4, že by sa dostal. To nič, to sa tu nestalo. Bielý vymenil centrálnych pešiakov, vznikol tu otvorený stĺpec, no a ešte potom došlo k výmene ďalších dvoch párov ľahkých figúr. No, tu má Bielý o niečo lepšieho strelca, no o niečo, má lepšieho strelca teda, má takú malú, takú nominálnu alebo kozmetickú výhodu, ale tá symetria, myslím si, že závaží viacej. Že tu na reálne ciny nemá nejaké výrazné problémy. No. Po jazde C6 už ten jazdec koketuje s tým, že by skočil na D4, tak tu došlo E3 a čierny zareagoval dokonca aktívne, zahral B5, no čo možno nemusel teda, no, tak ako predsa len dáva nejaké terče tomu bielemu na tom dánskom krídle, ale tiež sa mu nepodarilo z toho vyťažiť. Nič až také, že by sa čierny musel príliš obávať. No. Tu na no, trošičku pohodlnejšie stojí ten Bielý vzhľadom na toho svojho lepšieho strelca, ale do nejakej hmatateľnejšej výhody je ešte veľmi, veľmi ďaleko. No. Ja sa pozerám sa ešte na ďalšie výsledky na 18. na 23. šachovnici už nejaké partie aj remizami skončili. Môžeme sa teda ešte pozrieť na partiu na 16. doske, kde hraje Špalír. Toho sme včera videli, ten porazil Ukrajinca Vetoška. Hraje teraz čiernymi z Prasanom, s medzinárodným majstrom z Indie. A tu vznikol nejaký Katalán, kde teda obetoval Bielý pešiaka. No, vzniklo to zo slovanskej, ale teraz pokračoval jazdec z F3 a po debere C4 nehral také klasické slovanské A4 alebo nejaké E3, E4, ale zahral G3. Čiže mierí vlastne do Katalána, ale už má jazdca na C3. Väčšinou v Katalánovi táto pozícia vzniká, ešte Bielý si môže vybrať, že čo urobí s tým jazdcom na B1. No, respektíve môže ho zatiaľ ponechať na B1 a snažiť sa nejakým B3 alebo A4 podkopať ten pešiakový reťazec na tom dámskom krídle. No, ale aj toto je stále ešte teoretická pozícia. Bielý jazdec G4 určite nie je hlavný ťah. No. Mám pocit, že tu na Bielý hral práve F4 alebo F4, to sa tu hralo viac. No, to jazdec G4 vyzerá také trošku vyumelkované, ale napätie tej pozícii dostáva, lebo to pešiaka najvyššie zatiaľ necítiť a Bielý tak nedôzmyselne
aj za ten určitého rizika proste ide do nástupu na tom kráľovskom krídle. No, tak strel za 3, priznám sa, asi chce zamedziť ťah A4. Tomu zrejme vadilo. No ale tak teraz biely môže ďalej pokračovať, povedzme, ústupí jazdcom na E3 a potom pripravuje F4, F5. No a je veľká otázka, či sa Černý odhodlá ku krátkej rošade. Keď teraz vlastne poslednými dvoma ťahmi odviedol dámu, aj strelca odviedol opačným smerom. Čiže je možné, že Černý ukrie kráľa na dámske krídlo. Tak tu, v tejto pozícii má bielý určitú kompenzáciu a možno predpoklad teda, že partia sa priostri. No, je zarobené tiež na pomerne ostrý boj. Pozrieme sa aj na ďalšie šachovnice, kde už ľudia teda nemajú plný počet bodov. Ja som spomínal, že teda turnajová jednotka, patrí medzi nich aj turnajová jednotka Viktor Láznička, ten hraje na 21. A hraje s v Čechách dobre známym medzinárodným majstrom Plíškym. No, bielými rozohrali Španielku. Ináč Viktor Láznička zriedka hraje otvorené hry, tak už toto muselo byť pre supera trošku aj prekvapením. No ale zatiaľ teda vyzerá to tak, že to prekvapenie bolo úspešné. Podľa všetkého sa mu podarilo aj získať výhodu. Na druhej strane super má lepší čas. Tak skúsme teda sa dostať do tej pozície. Zatiaľ je to normálna, klasická zavretá španielka. No a toto je základná pozícia zavretej španielky, kde existujú mnohé systémy. Jazdec A5, jazdec B8, Figorín, Breyer, potom veža E8, strelec D7, to je tzv. Zajcev systém. Väčšinou tieto ťahy sa robia jeden za druhým. Čiže veža E8 s ďalším CB7, alebo naopak CB7 a potom veža E8. A v obidloch prípadoch bielý aj tak asi zahrá D4, čiže tam vzniká rovnaká pozícia. No, smyslov, kedy si uviedol do praxe systém, ktorý začína s ťahom H6. Rozhodne ťah A5 je veľmi neštandardný a zriedkavý. No, dá sa tak hrať, už to tak hralo aj v minulosti, ale ako nepochybne musel byť Viktor dosť prekvapený. No, zareagoval v celku logicky, nedovolil Černému pokračovať A4, no a teraz obsadil centrum. Táto výmena ešte sa mi zdá v poriadku. No a druhá vec je už, že či naozaj stojí za to vzdávať sa centra. Či teda nemal sa snažiť radšej držať ten bod E5. No ale dosť ťažko sa mu to robí. Už ak je otvorený ten B stĺpec, niekedy musí rátať aj s tým, napríklad bielý môže hroziť ťahom strelec D5. No a že teda bude ohrozený potom E5 pešiak. No, tak on to vyriešil veľmi radikálne. No ale Viktor zareagoval dobre. No po E5 jazdec E4 asi Černý si nemá na to nariekať. No, tu na vôbec nie je ľahké zbaviť sa toho aktívneho jazdca, no lebo na nejaký jazdec D2 príde strelec B4. No, a Černý naopak môže využívať ten oporný bod B4. No, tak môže ísť na B4 aj jazdcom presadiť postup C5. Toto by sa zrejme ľúbilo Černému. Ale E-krát D5 je silnejšia reakcia. A teraz prišiel strelec A3. No a bielý dúfa, že ten jeho pešiak na D4, že bude silnejší ako tá slabina na C7. CB4, to je povedzme ešte dobrý ťah. No a teraz teda skôr sa zdá, že Černý mal zobrať pešiakom. No. Po ábere B4 Černý má konkrétnejšiu hru, konkrétnejšie protišance. Hneď jazdec mierí na A5, na to uvoľnené pole. A najmä teda ten bielý jazdec z B1 nemá to najprirodzenejšie vyvinové pole C3. No, pokiaľ sa pohne na D2, no tak ako na C3 môže prísť Černý jazdec, čo teda rozhodne príjemné nebude. A on zobral jazdec CB4 a po kone E5 sa
C6, jazdec D2, už ten bielý môže aj usilovať o výhodu. No, prišiel jazdec C4, koň F3, teraz C5, no a teraz prišiel silný ťah, veža E4. Pokiaľ by vzal okamžite na C5, no tak čierny vymení dámy a zahrá F6. A bielý má problémy s tým jazdcom na E5. To by bola pomerne vážna chyba, ale veža E4 je správna reakcia. Veža E4 je správna reakcia a tuto aj sa čiernemu môže podariť vlastne zlikvidovať tých pešiakov v centre, tak tie biele figury sú aktívnejšie. Musí reagovať, jazdec je napadnutý a po ústupe jazdca teraz nebudem brať na C5 kvôli vidličke na C3, ale zahra povedzme veža C1. No, tu stojí bielý o niečo lepšie. Proste má aktívnejšie figury a na tom nič nezmení ani keď zmiznutí centrálni pešiaci. No, čiže Viktor teda samozrejme isté nebol veľmi spokojný včera, keď došiel o pol boda, ale reálne už potom mohol byť aj rád vlastne za to, že sa to neobyšlo len že sa to obyšlo len s tou polbodovou stratou. No a tak bielý mi pochopiteľne sa snaží vrátiť sa do tých pretekov o to prvé miesto. No, na 22. šachovnici, pardon, ja to som to preskočil, na 22. šachovnici máme Jirku Stočka, ktorý tiež len remizoval včera so slovinským súperom. A ten vyzerá dobre, veru. Tu nás čierny zrazu obetoval figúru. Z takých nepríliš pochopiteľných dôvodov. No toto je taká, dá sa povedať, asi bežná kráľovsko-indická pozícia s určitými nejakými odlišnosťami. No tak bielý ešte nespravil rošádu, ale už zahájil, povedzme, ten nástup na tom dámskom krídle. A teraz logickou reakciou je jazdec A4. No, na jazdec A4 bielý asi nebude chcieť meniť tých jazdcov ako kus za kus, keď výmena jazdca, tak na poli B5. No, to vedie takému pomerne zložitému boju, ale ako rozhodne nemožno tu povedať, že bielý tu má jasnú výhodu a takto to nejde hrať. No. Tak tu zoberiem na tom B5 a potom zahrám dáma D7 alebo F4 ďalším dáma D7. No a tá pozícia je pomerne taká pomerne nejasná. No. Dáma D7, no správame to nehneď. No tým, že čierny sa síce pripravilo o strelca, vymenil bieloplného strelca, ale zase tým, že zobral na B5, vlastne nemá už bielý nejaký trhák spojený s C5. No tak tu na čierny by asi mal priateľnú pozíciu, ale rozhodne by to nebolo to, čo je v partii. No tak on zahral FBR E4, a teraz sa mi zdá úplne pochopiteľné a logické, že teda bielý zoberie, čo tu má za tú kvalitu. No, po nejakom ďalšom bráni môžeme brať strelcom, ale môžeme brať aj pešiakom na F6, na F3. No, s tým, že bielý je pripravený čo chvíľa robiť rozčádu, alebo teda dať jasne na E4, zaspať tú diagonálu, čiže priznám sa, že logiku tej obete figúry nechápem presne celkom. No, na 26. šachovnici sa pozrieme na Peťa Michalíka a to je práve jedna z tých partí, ktorá už medzi časom skončila. No, toto je
toto je známy teoretický variant vlastne. Skončil to remízou, počítač to tu aj ukazuje, ako ďalej to mohlo pokračovať dáma H5, čierny po najlepšom jazde z D7, príde dáma G5 šach, král F8, veža berie C8. Tak izraelský medzinárodný majster mal rešpekt Peťa a neusiloval sa v otvorení o zisk výhody. No a čiernemu je veľmi ťažko, ako pokiaľ teda súper nechce vyhrávať, tak čiernemu je veľmi ťažko v dámskom gambite, aj v rôznych verziách dámskeho gambitu. To je zrovna viedenská obrana, to je zrovna pomerne komplikovaný variant, ale hovorím, aj tu sú také možnosti, že keď bielý nechce, no tak ako potom veľmi ten čierny si nemá sa ako presadiť. No, tu na vynutí väčší šach. No, nemá viacej, ale ani mat nedostane. Čiže tu na by partia takto skončila väčším šachom a oni to dali za remizu už po prani na E5. No, bolo to pomerne očividné, že obidvaja ten variant poznajú. Na 28. šachovnici máme Vojtu Pláta, jedného z domácich favoritov. Ten stratil pol voda v prvom kole. V prvom kole remizoval, no a potom v druhom kole víťazstvom sa dostal na 1,5 boda a hraje s Iliom Tekletkom, ktorého sme včera sledovali, ako hral partiu s nemeckým veľmajstrom Filipom Flosserom, ktorá teda nakoniec skončila remízou. No. Tu nám myslím, že rozohrali, už som chcel povedať, že nejakú sicilskú, ale vidím, že sa hrala sa nejaká taká hra dámským pešiakom strelec G4, to je taký pokus nejakého modifikovaného pírca. No, tu ja, čo hrávam bielými zavreté hry, tak v tejto pozícii pokračujem s E4, neponáhľam sa až tak veľmi s tým E4. Nie, že by som nechcel hrať v budúcnosti E4, ale tu ešte to nerobím. Hrajem C4, jazde C3, no a potom teda ten bielý sa snaží o E4. On išiel E4 okamžite, no a teraz najbežnejšia reakcia je ísť jazdom na F6. No, ale Vojta šiel on D7 a teraz sa snaží si toho strelca uchovať. No to je dvojsečná zbraň, lebo ten strelec môže ostať aj v offside. Tuto bielý vyvíja ďalej svoje sily. A teraz išiel jazdec D2. Zatiaľ teda ešte nespravil rošádu, čiže ponecháva si možnosť aj dlhú rošádu urobiť. Koketuje vďako výsledku zahrať F4. Tak Vojta reagoval proti úderom v centre. No, otázka je, že či toto už bol čas na takýto radikálny rez. Je to vlastne opäť pešiaka. No a bielý po nejakom asi 6 minútovom rozmýšľaní toho pešiaka nevzal. Obeď neprijal. No tak D berie C6 vyzerá byť veľmi logické. No, to, tu mám pocit, že sa podľa všetkého sa vyplašil DC6, BC6, teraz môže kľudne spraviť aj dlhú rozšadu. Ale aj krátku, keď na to príde. No tak ten pešiak na C2 sám o sebe nezabezpečí čiernemu vyrovnanie, veď čierny ešte vysí mu aj ten C6 pešiak. Vojta to tak dosť husársky rozohral a nakoniec sa ten super ho možno trošku omilostnil, lebo tu to nie je už také presvedčivé. No. Ale napriek tomu stále teda stojí o niečo lepšie bielý a čierny hľada nejakú aktívnu hru. Strelec E3, no tak to sa mi, nepáči sa mi tento úsmev, to poviem rovno, ako teraz vlastne smeruje na C4 a už sa rysuje veľmi zraditeľne protihra čierneho, reálna. Dáma C8 sa stalo. No strelec B4 vyzerá byť ako nádejný ťah, ktorý je jednak spojený s tým, že by chcel rozbiť to dámske krídlo po strelec bere C3. No a jednak otvára ten estopec. Vlastne nejaké bránie na B6, dáma bere B6, čiernemu určite vyhovuje, lebo je napadnutá tá biela dáma okamžite. No. Čiže CB4 je teraz zaujímavá alternatíva. To určite šlo. Ale
Vojta radšej odišiel dámov na C8. No a teraz teda uvažuje. Super, že čo aj ako ďalej. No tak najmä zrejme sa venuje ťahu F4 a že či si môže dovoliť natoľko, či tie slabiny potom E-stopci mu stoja za to, či sa dostane nakoniec tomu postupu F5 a uzavre toho strelca. Tak je to otázne, no po F4 môže zareagovať možno aj ťahom strelec E4. No. Strelec E4 a na G5 potom berie na G2. To vyzerá byť hrateľné. No ale bielý tiež môže hrať ináč, po F4 sa E4 môže zahrať jazdec berie E4. No a tuto černý už musí to nejako, už asi musí zobrať nie pešiakom, ale asi by mal brať jazdec na E4. Tak necháme sa prekvapiť. No, tu Vojta hovorím, no tak obetoval pešiaka zrejme nepríliš korektne, ale Vojtovi to tak nejak vyšlo z rúk. Pozerám sa, ak sú správne údaje, čo sú na hodinkách, no tak má menej ako 20 minút biely po 16 ťahoch, čiže tam mu hrozí mu výrazná časová tieseň a pochopiteľne časové tiesni je Vojta veľmi vynaliezavý. No a teraz sa tak pozerám sa na tie hodinky a asi si dáme už aj prvú pauzu. A po prestávke sa vám znovu prihlásim. Môžete mi prípadne, ak vás zaujíma nejaká konkrétna partia, ktorú sme nevideli, môžete mi prípadne na Facebook písať správy a budem sa tomu venovať po reklamnej pauze. Tak zatiaľ sa s vami lúčim. Thank you.
Portál www.šachovetreningy.sk vám ponúka revolučný spôsob trénovania z pohodlia vášho domova. Tento projekt pozostáva z dlhodobého tréningového plánu a samostatného turnajového kurzu. Základnou ideou nášho portálu je ponúknuť každému efektívne kontinuálny tréningový kurz z pohodlia domova a to všetko za priateľnú sumu. Tréningy na našom portáli majú formu interaktívneho videa, v ktorom vás budú tréneri aktívne zapájať do samotného tréningu. Jednotlivé tréningové lekcie na seba nadväzujú, preto je vhodné absolvovať každú jednu. Nad vývojom celého projektu sme strávili viac ako 2 roky, počas ktorých venovali tréneri tvorbe tréningov niekoľko stoviek hodín. Zabudnite na prispôsobovanie trénerovmu harmonogramu, zabudnite na dochádzanie za trénerom, zabudnite na predražené konzultácie. S nami získate absolútnu časovú i priestorovú slobodu. Na rozdiel od priamého tréningu s trénerom si môžete naše lekcie navyše opakovane prehrať až 3-krát. Ako bonus, ku každej lekcii získate aj študijné materiály vo forme PDF a PGN. Pomocou nich si môžete detailne overiť, či ste danej problematike skutočne porozumeli. Na našom portáli sa o tréning stará trojica trénerov, pozostávajúca z reprezentačného trénera mládeže SR Petra Palečka, ktorý zastrešuje skupinu od 1000 do 1600 ELO bodov, zakladateľ prvej košickej šachovej školy FM Tomáša Kraka, zastrešujúceho skupinu od 1601 do 1950 ELO bodov a medzinárodného majstra Štefana Mazúra, ktorého tréningy sú zamerané na hráčov s ratingom od 1951 do 2300 ELO bodov. Každý z trojice týchto trénerov si pre vás pripravil tréning v rozsahu 40 hodín. V prípade záujmu môžete využiť aj bezplatný, nultý tréningový mesiac, ktorý vám názorne ukáže, ako samotné tréningy prebiehajú. Nie len veľké množstvo spokojných šachistov, ktorí už naše služby aktívne využívajú, ale aj podpora top veľmajstrov Československa sú určite zárukou top kvality. Náš projekt podporili veľmajstri ako GM David Navara, GM Sergej Movsesian, GM Jan Markoš, GM Robert Cvek, GM Igor Štol, či prvý slovenský veľmajster GM Jan Plachetka. Zakladateľ portálu FM Vladimír Jacko si pre vás v spolupráci s talentovaným šachistom IM Jurajom Druskom pripravili aj skvelý e-book, ktorého názov Dosiahnite z ratingu 1000, rating až 2300 ELO bodov hovorí sám za seba. Podobne ako 1150 ďalších šachistov, aj vy si môžete tento e-book stiahnuť úplne zdarma. Stačí vám zadať iba meno a e-mailovú adresu, na ktorú vám následne tento e-book bude zaslaný. Súčasťou nášho portálu sú aj blogy, do ktorých pravidelne prispievajú top veľmajstri Česka a Slovenska. Konkrétne slovenská jednotka GM Jan Markoš a talentovaný český tréner GM Robert Cvek. Pokiaľ máte záujem s nami trénovať, máte na výber z troch variantov. Môžete si zakúpiť jednomesačný balíček, ktorý pozostáva zo 4 hodín tréningu, môžete siahnuť po 5-mesačnú balíčku, ktorý tvorí 20 hodín tréningu, alebo môžete zakúpiť plný 10-mesačný kurz, ktorý je tvorený 40 hodinami tréningu. Kým priemerná hodinová sadzba tréningu od top slovenských a českých trénerov sa pohybuje v priemere na úrovni 10 eur na hodinu a vyššie, naše tréningy si držia cenu pod 5 eur na hodinu. Pokiaľ využijete 10-mesačný variant, tak táto cena klesá až na zanedbateľných 4,25 eur za hodinu tréningu. Pre tých z vás, ktorí sa rozhodnú zakúpiť si plný 10-mesačný kurz, máme navyše aj ďalší darček. K plnému kurzu dostanete zdarma 3 hodinové lekcie od slovenskej jednotky GM Jana Markoša. Pokiaľ ste si vybrali zo spomínaných variantov, môžete prejsť rovno k objednávke. Stačí vám pravdivo vyplniť fakturačné údaje, zvoliť si trénera, s ktorým chcete tréningy absolvovať a na záver zvoliť platobnú možnosť. Z uvedených troch platobných možností jednoznačne odporúčame platbu kartou, nakoľko pri tejto možnosti vám e-mail s prihlasovacími údajmi bude zaslaný okamžite a vy sa tak môžete hneď pustiť do tréningu v našej členskej sekcii, ktorú môžete využívať prostredníctvom akéhokoľvek zariadenia pripojeného na internet. Naša členská sekcia je rozdelená do dvoch skupín, na členskú sekciu venovanú kontinuálnemu tréningu s trojicou profi trénerov a na členskú sekciu tvorenú turnajovým kurzom Zahrajte svoj najlepší turnaj v živote. V členskej sekcii kontinuálneho kurzu sú jednotlivé lekcie rozdelené podľa trénerov. Kliknutím na fotku vášho trénera sa presuniete do ponuky jednotlivých tréningových mesiacov, v ktorých už nájdete nielen konkrétne lekcie, ale aj študijné materiály. Pod každou lekciou nájdete aj priestor vyhradený na komentáre a diskusiu, do ktorého môžu prispievať len členovia, ktorí majú zakúpené dané tréningy. Taktiež sa tu môžete dozvedieť aj odpovede na vaše otázky od samotných trénerov. Druhá časť našej členskej sekcie je venovaná kurzu Zahrajte svoj najlepší turnaj v živote. Po kliknutí na príslušný obrazok sa vám zobrazia jednotlivé lekcie tohto kurzu. Po úvodnej promo lekcii, ktorú si mimochodom môžete zadarmo stiahnuť na našej stránke, sa môžete presunúť k špeciálnym lekciám od hráčov svetovej špičky GM Davida Navaru a GM Sergeja Movsesiana. Následne sa môžete prelúskať 5 lekciami GM Jana Markoša, ktoré sú venované šachovým aspektom turnajov,
po ktorých nadviaže GM Robert Cvek 5 lekciami o nešachových aspektoch turnajov. Kurz doplňajú 4 lekcie nášho trénera IM Štefana Mazura. To, že je zákazník pre nás na prvom mieste, dokazuje aj široká paleta služieb, ktoré náš portál poskytuje nad rámec samotného vzdelávania. Na našom Facebooku nájdete okrem každodenného šachového obsahu aj livestreamy a komentované partie. K tomu všetkému sme pre vás v dispozícii takmer non-stop. Obrátiť sa na nás môžete prostredníctvom telefónneho čísla, nášho e-mailu, či cez livechat, ktorý nájdete priamo na našej stránke. Nezabudnite, ste už len krok od vášho zlepšenia. Tak vás vítam po kratšej pauze. Vraciame sa naspäť do Pardubíc na tretie kolo a posunuli sme sa na partiu Roberta Cveka, ktorý hraje na 30. šachovnici. Ten včera svoju partiu remizoval. Hral s nemeckým medzinárodným majstrom Segerom a bol pod tlakom, ale podaril sa mu nakoniec pozíciu zjednodušiť a nepríjemnú koncovku udržať. No. Teraz má biele, opäť hraje s ďalším Nemcom, s Gengom. Rozohrali výmenný dámsky gambit. Ten v celku vyhovuje Robertovmu takému pozičnému štýlu. Zatiaľ pozícia vyzerá byť taká približne v rovnováhe. No, zvolil taký pomerne nepríliš typický plán. A ten konkrétne je spojený s výmenou a teraz vlastne ešte nebral na E4, ale v neskoršom priebehu k tomu došlo. Čiže zahral ťah F4. To rozhodne nie je veľmi, to nie je úplne štandardné, pretože tým si v podstate znemožňuje možnosť hrať v centre tým, že postupí pešiakom až na F4, ako skomplikuje si nejakú ďalšiu možnú výstavbu pešiakového centra z F3 a E4. Čiže F4 sa mi nezdá byť úplne ideálne riešenie. Teda. No, teraz pravda musí väža ustúpiť na E7, pretože v opačnom prípade musí pokryť teda tú dámu. V opačnom prípade by bielý potom zobral pešiakom. Bol zobral výjazdom na D5. No, ale po väža E7 tá hrozba je odrazená. No, bielý pokračuje pochopiteľne F3
F5, aby získal nejaký ten priestor na kráľovskom krídle, prišlo F6, no a už Robert usúdil, že už je čas na prielom v centre. Ťažko povedať, že nemal radšej to pripraviť ťahom dáma B3, no ale čierny samozrejme by pokračoval král H8. No a v tejto pozícii dáma D8 je asi celku, dá sa povedať, dobrá reakcia. No. Tak bielý bude hrať asi dáma C4 šach. A po ústupe kráľa však stojí pred takým problémom, že ako ďalej rozvíja tú iniciatívu. No, po dáma C4 šach, král H8. Oh, pardon. To sme išli o pole ďalej, ako sme chceli. Dáma C4, král H8. Tu by sme radi by sme zahrali ťah jazde C5. No ale na jazde C5 po výmene veži bude vysieť pešiak C5. No. Možno pokračovať aj ťahom G4. No to pravda je dosť záväzné, lebo ako hýbať pešiaka pred kráľom je vždy spojené s určitým rizikom. Ale možno presne to je to pokračovanie, ktoré Bielý potrebuje, aby tu rozvinul nejakú tú iniciatívu. G4, no a potom ten jazdec môže ďalej smerovať na C5. Mňa zaujíma ešte jedna partia, a to konkrétne na 38. šachovnici, tak si ju túto silu vyhľadáme. Kde hraje bielými hraje brňanský medzinárodný majster Meklán Vyskočil a čiernymi Michal Sarín. Vidíte tam, že je FIDE majster, no v skutočnosti myslím si, že už je medzinárodný majster a má 13 rokov. To je chlapec, ktorý má rating, už sa blíži ratingu k 2500, má 13 rokov, neviem, či nie je náhodou najmladší medzinárodný majster na svete v súčasnosti. No, veľký talent svetového šachu. Ako vidíte, že sa rozohrala sa francúzska obrana a vznikla taká zložitá pozícia. Proste bielý má ten typický klin pešiakovi na E5 s tým, že bude rozvíjať nejakú hru na kráľovskom krídle, no a čierny hraje na dámskom krídle a už má pešiaka na B4, má určitý náskok v útoku. Tá pozícia vyzerá celkom nádejne za čierneho. Nemusí sa ani ponáhľať s nejakým otváraním B-stopka. Skôr teda prichádza do úvahy plán spojený s postupom A-pešiaka ďalej. A5, A4, až na A3 najradšej by išiel ten B-šiak. No. Čiže tu ten čierny má rozbehnutý dobre ten útok na tom dávskom krydle. Samozrejme, nesmie podceňovať hru bieleho na opačnej strane. No. Je to taký boj, kde teda každá strana má svoje tromfy. No a kto lepšie teda uplatní tie svoje, tak ten bude mať úspech potom v ďalšom boji. No, v Pardubiciach hraje aj pekný pár šachistiek, samozrejme. Tak som sa pozeral do toho turnajového pavúka, do toho zoznamu na Chess Results. Sú tam aj silné šachistky, veľmajsterky, olimpioničky. Tak z nich, čo sú na online, sa môžeme pozrieť, aspoň stručne, na niektoré partie. Teraz som už príliš ďaleko. No. Naď Gábor, bielými. To je človek, ktorý sa delil o prvé miesto na otvorených majstrovstvách Slovenska na Opene v Banskej Štiavnici nedávno. Maďarský medzinárodný majster. A proti nemu je mladúčka, ja myslím, že má nejakých 16 rokov najviac, Olga Badelka, tá už hrala aj v lani olympiádu za Bielorusko. Vidíte, že rating má cez 2300, čiže tiež je to talentovaná dievčina, šikovná pozícia z prijatého dámskeho gambitu je zatiaľ taká, dá sa povedať, že vyrovnaná. Ani nejde vlastne o prijatý dámsky gambit, ide o také zvláštne, bielý vlastne nešiel D4 a teraz išiel rovno E4.
čiže ťažko povedať. No tu pochopiteľne je možné asi zobrať na E4, podá ma A4 šach. Bielý získa toho pešiaka naspäť, bránim na F7, otázka je, že či to teda vedie k výhode bieleho. No. Olga zahrala a ešte sa to je také skromné. No, tu na asi bielý niekde mohol získať prevahu podľa všetkého. Ale v pozícii, čo sme už videli, to nebolo až tak veľmi krítiť. No. Tu vlastne vznikla taká pozícia ako keby z poloslovanskej, kde čierny ale nehral C6, ale hral C5 na jeden krát rovno. Zatiaľ by som povedal teda, že môže to byť nádejné pre bieleho, ale niekde niečo prepásol. Nať, lebo niekde rýchlejšie asi mal postúpiť tým pešiakom na E5. Mal niekde zahrať E5, tu na k tomu vôbec nedošlo. No a tuto už E5 jazdec D5 černý bať nemusí. Tu nám je pozícia zase rovná. Málo energicky to hral a ten náskok vo vývine, čo mal, sa nepodarilo využiť. No, už tých ťahov tam máme viac, tak ja teda pokúsim sa dostať do tej aktuálnej pozície. Tento manéver neviem, či bol úplne ideálny s tou vežou C5 a jazde C5, ale ostáva pozícia tak v rámci normy, v rámci rovnováhy. No, po postupe E5 ten jazdec skočí do centra na D5, smeruje už potom na C3, čiže to dáva veľmi slušnú protihru čiernemu. Čierny možno stojí o niečo horšie málo, ale ešte rozhodne to nie je nejaké výrazné. No, trošku viacej sa obávam toho, že mladá šachistka má iba 20 minút. Čiže so skúseným súperom v časovej tiesni bude otázka, že či sa dokáže správne zorientovať. Pozrime sa ešte na mladú českú šachistku Nelu Pýchovú. Tá hra je myslím na 54. stole. Hra je s ukrajinským medzinárodným majstrom Grechom. Tak tu je nejaké zvláštne, nejaké zaujímavé otvorenie sa hralo, možno Greenfieldová indická. Nie, biela hrala tak veľmi skromne, D4, C5, E3, proste snažila sa dosiahnuť nejakú pozíciu, kde nie je príliš veľa teórie a ktorá jej vyhovuje. No nakoniec vlastne vznikla pozícia panového útoku v Karokane, no a tu na je ťah stredoz E3 je veľmi skromný. No, tu hlavnými ťahmi sú jazde D3 alebo strelec G5, tak možno bojovať o prevahu po strelec E3, G6, jazdec F3 vlastne čierny dosiahne vlastne akoby tarašovú obranu opačnými farbami. Čiže bielý si vytvoril izolovaného pešiaka, čo ešte neznamená automaticky nevýhodu. No ale aj v ďalšom priebehu myslím, že ten Grech to hral pomerne dobre a v tej pozícii, čo sme videli, mal už dvojicu strelcov a stojí príjemnejšie. B3 je taký ťah nie veľmi podarený. No, tu skôr sa núka skočiť jazdcom na E5. A pokryť teda ten bod C4, to je pravda, ako C4 stojí za to zamedziť, ale asi rozumnejšie je to urobiť takýmto postupom. No. No a v tento moment vlastne už zobral na E3, strelec H6, veža C3, veža C8, teraz prišlo A3. No, čierny stojí pohodlnejšie teraz. No, lebo to biele centrum vlastne E4 zatiaľ nejde, lebo ten pešiak D4 je slabý. No, D5 zase fixuje tých pešiakov na bielých poliach a čierny má čiernopolného strelca, čiže čierny má prevahu v tejto pozícii. Stojí rozhodne pohodlnejšie. Pozerám sa tu ešte na ten zoznam šachovníc, čo by sme ešte mohli pozrieť.
No, zamierim na šachovnicu 44, kde hraje Vlasta Janza, dlhoročný československý reprezentant. Tak tu je hodne zjednodušená pozícia. Tu stojí na šachovnici kontrolka rôznofarebných strelcov. Čierny nemá ani najmenšie problémy, ale otázka je, že či sa mu podarí túto pozíciu vyhrať. No, po veža D1, keď zahrá veža D1, zoberie na D5, no tak na šachovnici je rovný materiál, rôzni strelci a pozícia je objektívne vyrovnaná. Čiže tu ťažko sa bude Vlastimil presadzovať aj proti slabšiemu súperovi. Čo sa týka našich hráčov, tak môžeme si pozrieť. Nakoniec včera Milan Chovan tú partiu s Bielorusom Kovalevom remizoval, čiže ostáva na jednom bode. A hraje s ohromne silným, vidím, že mal teda skutočne silných súperov, zatiaľ hraje s ohromne silným Rumunom Bogdanom Deákom. To sa mi zdá zvláštne až. To som ani nevedel, že ten Bogdan Deák ako keby nastúpil, neviem, či nastúpil až na tretie kolo a že mu dali dvakrát báj, alebo ako. No, to je taký, čo má 580 rating a zrazu proste hraje niekde na 60. stole. No, neviem. Neviem, ale podľa všetkého teraz stojí bielý veľmi dobre. To by bol naozaj cenný bod pre Milana. Čo to hrali? Nimzovičovú indickú z dáma C2. A toto je variant B6. Toto je variant, ktorý sa včera vyskytol v partii Jirku Čočka. Tam pravda teda pokračoval bielý E4. Na čo prišlo, ja to tady môžem urobiť na šachovnici. E4, na to prišlo C5 a tu na pomerne rýchlo prešiel čierny do výhodnej koncovky, ktorú sa mu však nepodarilo vyhrať. No. Tu na už ten bielý, keď chce bojovať o výhodu, tak musí obetovať pešiaka. Ťahom dáma D2. No, toto neurobil a vymenil na E4 a potom teda stal čierny veľmi dobre. Tak Milan to poňal trochu inak a zahral jednoducho A3. A prešiel do hlavného variantu. No teraz pokiaľ by čierny spravil rozšadu, tak vznikne pozícia z variantu, kde čierny hraje v štvrtom ťahu rozšadu. No ale on spustil teda nástup na kráľovskom krídle. Čo je pravda to záväzne samozrejme, no tak je ako čierny oslabuje to kráľovské krídlo. Bielý stojí veľmi solidne teraz. A pokračoval. Ťahom E3, F5, strelec D3, normálne vyvíja svoje figúry. Je otázka, že tu to nemôže zahrať dokonca nejaké G4 alebo E4, proste snažiť sa toho čierneho obmedziť, nedopustiť vlastne ťah F5. No, ale E3 je zdravý vývinový ťah, zase robiť nejaké iné pešiakové ťahy na úkor vývinu môže byť aj riskantné. Tak sa presuňme sa ďalej trošku, no tak tu tá pozícia je taká pomerne vyrovnaná a on sa snažil forcirovať hru postupom E4. Čo teda skoro určite nič celku konkrétne nedáva tomu čiernému. A teraz ešte ďalej to sponuje, ťahom strel za A6. Také pre silnejšieho hráča typické vyhýbanie sa výmenám, snaží skomplikovať hru, ale na úkor pozície. No, tu na teda určite týmto čierny nejak nič nezíska, no ten jazdec na B8, strelec na A6, no veľmi, veľmi vyumelkovanie stojí čierny. A on teraz teda dokonca teraz pravda nejde, veža H5 dáma E8 mat, no tak ako musel sa stiahnuť, prišla výmena,
D5, E5, jazdec A2. Dáma D2, kon B4. No a tu má čierny veľmi vážne problémy. Pravda, Milan má dosť málo času. No, tak uvidíme, ako sa popasuje ako s tým. Pokrál B7, čo sa stane, povedzme. No tak to vyzerá to nádejne za bieleho, no ale ešte nejako, že nič nejaké okamžite tu veľmi nie je. Teda. Či nejaké C5 vychádza, to je otázka, samozrejme. No. Najmä tu ide o to, že bielý nemôže tento prielom zahrať okamžite. Pretože branie beberie C5 by prišlo jazdec krát A6 so ziskom figúry. No ale čierny teda môže ešte utekať tým strelcom. No, môže odísť strelcom, môže zahrať strelec E2. Taký je nebezpečný ten bielý útok. Ako rozhodne ten deák sa má nad tým zamyslieť. Matej Hrabuša po tej včerajšej prehre spadol až na 90. šakovnicu, ale pozrime sa ešte, jak sa mu darí. Hraje s Nguyenom a vznikla taká vyrovnaná pozícia. Toto je tiež nejaký, predpokladám, že nejaký dámsky gambit. No, Ja som asi pred 2-3 rokmi hral s Matejom v slovenskej lige a vtedy tá rozhodne hral otvorené hry. Zahral mi E4, hrali sme nejakú pomerne komplikovanú sicílsku. Tak možno trošku obmenil repertoár, možno mal len chuť hrať niečo kľudnejšie, zvolil takúto hru dámským pešiakom. No a vznikla taká pozícia, taká už koncokového typu, kde teda čierny má toho centrálneho izolovaného pešiaka, ale bielý zatiaľ ešte nevie na ňo zaútočiť obidvoma figurami. No. Dámo ho napadnúť vie, môže zahrať dáma B3, na to príde dáma C6 a teraz teda bielý by rád povedzme previedol jazdca na C3, čo nebude až také jednoduché. Čierny to samozrejme nedopustí bez boja. No, čiže tu zatiaľ tá pozícia vyzerá byť zhruba vyrovnaná. No, medzičasom už asi vrátime na tie predné šachovnice zase, kde tie partie nepochybne ďalej pokročili a už tam budeme mať možno aj nejaké rezultáty. Okrem teda tých rýchlych remíz, čo sme už videli, že skončili partie. No, tuto je partia na prvej doske. Gal Gupta. Tak mám pocit, že nevyťažil z toho teda maximum. No. Opustili sme to v tento moment. On zahral to veža C8, postrel C4 do súba, jazdec A4. Dáma B3. A teraz neviem, či naozaj bol nútený, či bol nutený meniť toho strelca, no skôr sa mi zdá teda logickejšie nechať si to na neskôr, zahrať jazdec berie C3. On teda vymenil, vzal, no a teraz prišlo A4. Jazdec krát A4, dáma B7. Jazdec sa vrátil na C3 a bielý ustúpil strelcom na D3. No. Tak tu má bielý, má si rozbitú ten pešiakový reťazec pred kráľom, ale má silné centrum, dvojicu strelcov. No, skôr by som povedal, že čierny sa musí snažiť, aby nestal horšie. No. To výhodou je, že teda je ten jazdec na C3 obezuje tie biele veže. No, ale či to a bielý teraz opakuje ťahy. No, mohol prejaviť väčšiu iniciatívu, môže napríklad zahrať taký ťah ako kráľ B2, a pripravuje vlastne veža A1. Môže ísť vežou na C2 miesto toho. A tu bielý má prevahu, ale on sa vrátil námo na B7 a teda
si vyjasniť úmysly súpera, že či teda ten Gupta bude hrať ďalej na výhru, bude sa snažiť to skomplikovať, alebo či bude spokojný s opakovaním ťahov. No v partii Gopal Vikovk už sa odohrali veci a tuto má Bielý čistú kvalitu navyše, čiže nedopadlo to dobre. My sme to opustili v tomto momente, myslím. A čo vidím v tom ďalšom priebehu, tak Honza prezrel taký taktický úder. No. Zatiaľ toto všetko, akože ten priebeh je normálny. Neviem, či teda je podľa mňa asi nie je v záujme dopúšťať výmenu dám. Zrejme mal pokračovať jazdec C5, dobre, to sa aj stalo, AB4, AB4, teraz zosobeža A8. No ale teraz teda prišla vážna hrubá chyba, teraz prišiel strel z D7. No. A Bielý takou pomerne jednoduchou taktikou ulovil kvalitu. Strel z H7. Je to škoda, lebo pozícia je normálne hrateľná, no tak má zahrať čierny veža A7. Má sa snažiť vymeniť alebo vyhnať tú vežu z tej sedmičky. No a ak aj Bielý má výhodu, tak je to taká menšia výhoda a normálne sa hraje. Ten černý potom nemusí meniť toho svojho jazdca, toho bieleho strelka. Môže ďalej pokračovať nejak hre na tom dánskom krídle, potom zahra strel z D7, tú väžu prevedie na B8, na C8, proste má protihru na dánskom krídle hrateľnú pozíciu. A bohužiaľ CD7 je hrubá chyba. Tu je černý bez kvality, vysí na F7, tak prišlo si to čas a teraz F5. F5 a po brani na F5 Bielý asi využije tú väzbu toho jazdca, tam hneď môže pokračovať E6 podľa všetkého. No. To sa teda ešte nestalo, ale má to všetky ťažké, lebo vlastne hrozí aj postup toho pešiaka ďalej na F6. Hrozí aj nejaké to dáma G4, no pravda po ústupe kráľa najprv. Čiže túto obávam sa teda, že tu na to nedopadne dobre pre čierneho. Ideme ďalej, no tu máme partiu medzi Akesonom a Ladvom a tá skončila remízou. No, my sme to opustili niekde tu. A už veľmi dlho sa odtedy veľmi sa nehralo, len pár ťahov. Ono tu vlastne Bielý na A6 asi neviem, nemôže veľmi, no môže zobrať, ale vysí na E4. Čiže ako, a nechce samozrejme kvôli tomu postupovať E5-šiakom. Nechce hrať E5, to dáva černému pole DE5. No tak tu na došlo k opakovaniu ťahov. A keď som neprejavil nejakú ďalšiu chuť to riskovať a šponovať, koniec koncov tá pozícia je vyrovnaná. Ale jedna partia už po tej Akersonovej, tá už skončila rezultatívne a to som spomínal, tam stal Bielý lepší z otvorenia a veľmi rýchlo vyhral 21 ťahov, to je tak na hranici miniatúry, tak si pozrime, ako sa to podarilo. No, my sme to opustili niekde tu v 11. ťahu. Hovoril som, že Bielý má centrum a stojí príjemne teda. Ale samozrejme ešte sú všetky figury na šachovnici, tak ako nebol ešte taký predpoklad, že by to malo tak rýchlo skončiť. No tak čo mi asi zle urobil je, že predčasne otvoril hru. Strelec E3, no a na takéto veci je horšia pozícia citlivá. No, tak tu Bielý zahral sa z E3, ďalší ťahuje dáma D2, napadne na H6, tak Brizgalin sa snažil sa o protihru, čo najrýchlejšie. No, tak zobral na D4, Bielý môže aj pečiakom brať. On zobral ale strelcom, čo tiež uchováva si trošku prevahu a teraz teda hneď rovno otváral centru. No, a je to nepríjemné, lebo ten jazdec na D8, pokiaľ bola pozícia uzavretá, no tak bol na D8, čep to zober. Ale ako náhle sa otvára, tak vlastne berie najprirodzenejšie pole čiernym vežiam a tá veža na A8, tá sa asi nedostala do hry do konca partie.
B krát E5, teraz krát E5, no dobre, dáma B6, teraz prišlo A5, no a teraz už je problém, lebo po dáma C5, dáma B6 je vážna chyba. Samozrejme, on má ustúpiť pasívne, má ísť tou dámou niekde na E8, má ísť, ale na to príde dáma D4. No, nepríjemná je tá pozícia čierneho, teda. No, ale mal byť skromný, teda. No, to je ako určite tá dáma sa vydala na výlet ako v najnevhodnejší moment. No. Tak je tu ešte aj taká možnosť, akože okrem dáma D4 môže aj zobrať a jazdec E4, takéto veci môže bielý skúšať. No, vidno, že tie čierne ťažké figury nie sú spojené, ten jazdec na D8 vlastne prekáža čiernemu. Prekáža tej veži A8, aby sa dostala do hry. Čiže tá iniciatíva tam je, tie problémy tam sú a po dáma B6 tie problémy budú len rásť. Lebo dáma C5 stojí kvalitu. Dáma C5 po stredskrát E6 s ďalším sd 6 stratí čierny kvalitu. No tak on zobral na B2, no a tuto bude drahšie, lebo prišlo veža A2. No, tu nám už musí dať dámu. No a vznikol tu ďalší problém, prišlo C4. To je veľmi silný ťah, uzatvára toho chudáka strelca na tom A2. A po strelec bere C4, má bielý dvojitý úder, príde dáma D4. No, napadnutý je strelec a jazdec a stratí mi ďalšiu figuru. Tak on zahral veža E8, no ale tam ostal ten strelec chudák chytený na tom A2 a po dáma C2 temný kapituloval. No, čiže tu David Paravian prišiel, teda veľmi rýchlo prišiel k tretiemu bodu. Pozrime sa, čo sa deje vo Vokáčovej partii. No tak stále bielý má toho pešiaka navyše, to mal, aj keď sme teda opúšťali túto šachovnicu. A čierny stále má tú figurovú aktivitu. No. Stále má toho mocného jazdca na D4, toho sa už vyhnať až tak ľahko nepodarí, lebo bielý pešiak je na E4. Neviem, či má dostatočnú kompenzáciu za pešiaka, ale v pozícii je ešte hodne hry. Čiže bielý asi stojí lepšie, ale je to dané aj tým, že musí černý má tlak nejaký v centre, ale musí si dávať pozor aj na tohto pešiaka. No, ten je izolovaný, slabý, bielý, môže na ňo zaútočiť, nejak dáma C3, veža C1, bude koketovať s tým, že vo vhodný moment, povedzme, vezme na F5, zjednoduší nejak hru. Čiže skôr teda bielý má výhodu, no ale ako tá partia sa bude sa ešte rozhodovať v následujúcich 10-15 ťahoch v prechode do časovej tiesne. Toto už medzičasom skončilo. No, tu sme boli naposledy, keď sme hovorili, že čierny má dvojicu strelcov a takú pomerne nádejnú pozíciu. Ale to stále platí. Stále tá pozícia nie je asi objektívne, nemá čierny nejakú velikánsku výhodu alebo ako, ale stále sa hraje pomerne pohodlne čiernemu. Tu nás sme to niekde opustili. Tá dvojica strelcov tam je. Tá je v každom prípade ako faktorom, ktorý hovorí pre čierneho. A môže proste skúšať prejaviť nejaké ambície, nejakú iniciatívu. No. Keď teraz teda vezme na G5, príde dáma bere G5 a už bude hroziť jazdec krát D3. No, bielý má jazdca na A5, ale ten jazdec ďalej nikam nejde a už ten čierny strelec za A8 môže si vybrať nejaký vhodný moment, keď vezme na D5. No, síce to pustí pole C6, no ale aj D5 pešiak môže byť slabý. Čiže tu čierny má takú ľahkú iniciatívu, rozhodne ani najmenšie problémy nemá a tak Geller
bude určite sa snažiť ako pritlačiť supera s pribúdajúcim časom a aj na hodinkách prevahu a aj na šachovnici trošku kúše. Potapov Brojdigam, tak tu sme ale samozrejme medzičasom sme sa presunuli ďalej, tu na tých ťahov je o mnoho viacej. Tak túto sme to niekde opúšťali, ja som hovoril, že ten jazdec bude smerovať na E6, tak on ho nasmeroval na E6. Čiže teda kontroluje vlastne pole D4 a pole E6 si nechal prestrelca. No, tak tierny vyriešil problémy otvorenia, no druhá vec je, že pokiaľ teda chce hrať na výhru, tak tá pozícia bieleho je hodne pevná. Čierny trošku aj otvoril hru, ale stále teda nemožno hovoriť o nejakej preváhe čierneho, ten bielý má protišance na tom kráľovskom krídle. No a toto je aktuálna pozícia. No tak bielý samozrejme musí dobrať naspäť. Na E5 najlogickejšie je jazdcom. No, pokiaľ vezme pešiakom alebo vežou, tak príde dáma D4. To sa moc nechce, čiže predpoklad je, že príde jazdec krát F5 a na to teda čierny musí ustúpiť tým jazdcom naspäť na D5. No, pozícia stále ostáva taká, akože v rámci rovnováhy. Už je pomerne málo figur na šachovnici, čiže nejaké výhliadky na nejaký prúdky útok na kráľovskom krídle asi bielý nemá. A ten čierny má protihru v centre, tak nemožno povedať, že by bielý mal nejakú výhodu. Má výhodu na hodinách teda. Ak sú tie údaje správne, no, tak ako čierny má 10 minút a bielý vyše 40. Tuto je to Benoni, čo sme opúšťali niekedy v tomto momente. No a bielý teda trošku snažil supera pritlačiť. To A5 vlastne je spojené s plánom hrať na dámskom krídle, jazde za A4. Tak mi nechcel pustiť jazda na B6. A aj sa zbavil toho B pešiaka. No, stále teda ostáva tá pozícia, a teraz ten jazdec vracia na E5, no tá pozícia stále ostáva komplikovaná. Možno má bielý takú miernu prevahu, ale nie je to rozhodne niečo také, že ešte stále sú možné všetky tri výsledky v tejto partii. Veža A2. No, takisto, jak je citlivý a potenciálne slabý ten pešiak na A5, tak takisto musí bielý si dávať pozor na pešiaka na B2. No, čierny môže hrať aj na kráľovskom krídle. Teraz taký psychologický ťah môže byť dáma B6, ďalším veža EB8, alebo bude pokračovať jazdec G6, C5, to som spomínal, keď sme sa naposledy pozerali na partiu. No, tu máme následujúce partie skončili remízou, tak poďme rovno na 12. šachovnicu. Bukal bielými s púraníkom. A sme hovorili teda, že čierny mal nádejný útok. A v tejto chvíli teda bielý už nenašiel nič lepšie. Uskočil tým jasom na D1, dopustil teda branie na C2. Ale zdá sa mi, že to nevyťažil maximum. Púraník. No, toto by malo byť veľmi dobre pre čierneho, ale možno sa poponáhlo predsa len. No tak tu je, tá čierna dáma je pohyblivejšia ako tie biele veže. Môže napadať nejakých tých slabých pešiakov, aj ten král bieleho je exponovaný. Tak on, zatiaľ teda tie ťahy sú celku logické. Teraz aj to E5, to sa mi celkom páči.
No a toto je taký moment, no tak ako tu sa núka brať na F2 samozrejme, aby rozbil tú pozíciu. Jazdec berie F2, no. Tým ešte títo zostávajúci pešiaci G2, H4 budú slabúčky. Neviem, čo ho mohlo od toho odradiť. No tak ako veža F3 nie je dobré. Na to príde dáma E5. A černý nestratí materiál, práve naopak vlastne. Získal to pešiaka na F2 a môže ďalej obhrízať tých bielých pešiakov. No. On išiel dáma E5 okamžite a teraz došlo veža ED3. No a tu to nevyzerá také jasné. Tu už ten biely sa tak konsolidoval sa aspoň čiastočne. F2 je kryté, pešiak D5 je napadnutý. No a ďalej pokračuje v boji. No tak ako tu možno aj z najhoršieho vonku. Ja si toho Puraníka si pamätám z nejakých juniorských alebo mládežnických majstrovstiev sveta. No viem, že on hral silno, ale hral pomerne rýchlo a niekedy samozrejme na úkor kvality hry. Čiže ako možno si mal sadnúť na ruky a radšej sa poriadne zamyslieť. A to bol ten moment, ten nešikovný 24. ťah dáma E5. No tu sme sa tiež posunuli ďalej v tejto partii. Sme to opustili v tento moment. Svícaš bielými a tajdaj van Kvierne. Prišiel strelec C5. Si pozrime pár ťahov, čo sa ďalej hralo. No čierny stále udržuje ten biely, má akože nejakú prevahu z centra, ale ten čierny stále udržuje to centrum bieleho pod tlakom. Čiže tá pozícia čierneho vyzerá celkom nádejne, lebo nejaké F5 len znehodnocuje tých pešiakov, to sa vlastne čierny snaží vynútiť. Otázka je, že či to má hrať práve takto. No, teraz vlastne dojde k zjednodušeniu. Možná mal pokračovať tak, že bude držať vlastne ten tlak jednoducho za hrave, že aj E8. A ponechá napätie na šachovnici. No. Jazdec D5 teda asi nutí bieleho vziať na D5. Teraz teda prišlo F5, SF7. No, tu má bielý trošku viacej exponovaného kráľa, no ale zase má okolo neho figúry. Čiže tá pozícia je zhruba v rovnováhe. Strelec G2. A teraz možno nezahral najpresnejšie. Možno predsa len fakt bolo lepšie vziať kráľom a potom rýchlo ísť vežami na tie centrálne stupce. Na D1, na E1. Tá dáma stojí na C2 dobre, môže smerovať na C4. Tam je hra zhruba vyrovnaná, po dáma D2 dopúšťa veža D3. A toto je trošičku nepríjemné možno pre bieleho. No, ešte až tak vážne to nie je, no ale už teraz považoval za nutné sa stiahnuť tou vežou. No tak ťažko povedať, vlastne nemusí to byť až také strašné, lebo zase meniť veže určite nedá čiernemu výhodu. No, tak možná miesto toho veža E6 možná mal radšej aktivizovať tú vežu F8. Mal niekde ísť na C8, na D8. No, ale tiež ešte o nejakej výraznej preváhe hovoriť je príliš skoro. No, tak teraz stojí pozícia takto. Dojde ešte k výmene strelcov, na toho bieleho kráľa fúka, to je všetko pravda, ale zase na druhej strane nie je bez protihry biely a není to len nejaké také, že koncentrácia síl proti kráľovi a víťazný útok. No, biele figúry sú dostatočne aktívne, čiže tu keď má čierny stojí príjemnejšie, ale ešte dohmatateľné výhody mu ešte čosi chýba. Ešte sa pozrime vlastne na to pozíciu, partia skončila remízou, no tak tam sme to opustili v momente, keď teda biely obetoval pešiaka, ale doberal ho naspäť a vlastne tie následujúce ťahy
prebehli presne podľa variantu, ktorý sme aj pozerali na šachovnici. Došlo k výmenám všetkých ťažkých figúr, na šachovnici ostali len ľahké figúry a tá koncovka je približne vyrovnaná. Ďalší priebeh to len potvrdil. No, tu na rozhodne nestojí bielý lepšie a není veľmi vidno, ako by mohol tomu čiernemu ublížiť. No, snažil sa vytvoriť voľného pešiaka, ale to isté sa podarilo aj čiernemu. No a teraz tá bielý radšej už toho tých pešiakov zlikvidoval na tom dámskom kríle. Došlo k masovým výmenám a v tejto pozícii partia skončila remízou. No bielý zahraje H4, vlastne čiernemu ostane len jeden jediný pešiak, ako s ktorým už sa nebude dať vyhrať partia. Pozrime ešte jednu skončenú partiu, aby sme sa tomu nejako vyjadrili. A tu sa toho veľa neudialo. No, my sme to opúšťali zhruba niekde v tejto fáze, keď som hovoril, že teda bielý má dvojicu strelcov, ale pozícia je symetrická. A ten bielý nejako sa nesnažil sa nejako presadiť ten postup E4 alebo niečo ťažiť z tej dvojice strelcov. No, vymenil ešte aj ďalší pár veží a tuto v tejto pozícii aj ponúkol remizu, čo čierny nemá veľmi nárok odmietnúť. Tak toto sme videli, túto partiu Westerberg-Janzej sme videli naposledy, keď teda bielý výhodu veľmi nemal a čierny ovládal B-stupec. Túto pozíciu sme videli, veža FC1, no tak medzičasom sa to zmenilo, medzičasom sa na B-stupec dostal bielý a ostalo stále to, teda, že má lepšieho strelca. Čiže tu má bielý určitú prevahu, no pravda nie je nejaká veľká. No, zase tá pozícia je zjednodušená, už len 4 pešiaci sú na šachovnici. Lepší strelec, to je taká kozmetická vec. Aj ten čierny strelec je dostatočne aktívny. V podstate lepšieho strelca zo strelca E3 robí to, že čierny pešiak je na E5 a bielý na E4. Že ten pešiak na E5 obmedzuje, zatvára diagonálu A1 H8 pre čierneho strelca. No ale hovorím, tých pešiakov už je na šachovnici pomerne málo. Čierny strelec má robotu aj inde, zatiaľ všetky slabé body sú pokryté, čiže tu takým najzákonitejším výsledkom by bola remíza. No, nepochybne ešte sa bude bielý snažiť z toho niečo vyťažiť, ale tá výhoda je len kozmetická. No a tu je ostrý boj. No, toto bola partia, ktorú sme videli v tomto momente a tam sa veľa ťahov odtedy nestalo. A sa mi to zdá zvláštne, teda. Jazdec B6, veš B1, dlhá rošáda a nič viac sa nehralo, no 15 ťahov, že by tam len bolo. No tam je možné, že prenos sa aj nejak zasekol, lebo vidím tu vynulované hodiny a podobne. No, tu je veľmi ostrá, zložitá pozícia. Čierny naozaj teda neodvážil sa urobiť krátku rošadu, utekol kráľom na to dámske krídlo. A no, predpokladám, že partia asi stojí nejak inak, posunula sa ďalej. Možno sa niekto podkol o ten prenosový kábel alebo niečo podobné teda. No, skúsme ešte pozrieť, ako sa darí favoritom, ktorí teda nemajú 2 body. Tuto je partia Viktora Lázničku, ktorý má pešiaka navyše. Toho získal ešte v momente, keď sme sa dívali na šikovnicu, jazde z FD5 a teraz vzal na C5, ale ešte nevyzerá byť partia rozhodnutá. Možno aj s tým bebere C5 sa trošku poponáhla, no nie, tak je to logické, no ale tak veď C1 tiež prichádza do úvahy, povedzme. Ale on nechcel čakať, teda pešiaka vzal.
a teraz odstúpil väžou na E3. No. Vyzerá to nádejne, že Bielý má čistého pešiaka navyše, toho pešiaka na A4 si pokryl hrozbou výličky na B6. No a Čierny zablokoval z toho voľného pešiaka. No a tuto teda môže Čierny ešte klásť pomerne veľký odpor. No, ten voľný pešiak navyše je zablokovaný a zatiaľ Bielý musí Bielý ukázať pomerne slušnú techniku. Ako, no, čaká ho ešte uviesť kráľa do hry a nejako preraziť tú obranu Čierneho. Až také proste to nebude, podľa mňa. Tu máme Jirku Štočka. A ten sa neodvážil prijať tu obe figúry. Ten ako v momente, keď sme to videli, tak mohol zobrať figúru. Celú figúru mohol vziať. Neurobil to. A jednoducho zobral na E4. A pozícia ostala taká približne vyrovnaná. A teraz išiel dokonca jazdec D1, nie jazdec B5, ale jazdec D1. No a ďalej v tom manevrovacom boji nemožno hovoriť o nejakej presvedčivej veľkej výhode bieleho. No. Má takú tú kráľovskú indickú pozíciu, kde teda biely má hru na tom dámskom krídle, ten pešiak C7 je slabý, ale nie je Čierny úplne bez protihry. Jazdec B6. Veža A8, jazdec krát A8. No. Pokiaľ sa bielemu podarí nejako konsolidovať, a ideálne by bolo, keby sa mu podarilo vymeniť dámy. Ak by dosiahol koncovku a mohol by ísť kráľom v smere dámskeho krídla, no tak môže bojovať o výhodu, ale zatiaľ ten Čierny má protišance, sú spojené aj s tým, že môže zbaviť toho zlého strelca alebo aktivizovať strelca G7 pomocou strelec H6. A pozrime ešte Peťa Michalíka. A tam už boj skončil. A to sme videli, prepáčte, to sme už vlastne videli, akože tam sa toho veľa nestalo. Tak ešte všetkých veľmajstrov. Pláta, Cveka. Pláta sme opúšťali v momente. Aj, tu sa nič dobre nestalo. Super má málo času, ale podľa všetkého stojí na výhru. Čiže Vojtovi sa to nejak úplne vymklo z rúk. Ten moment, keď sme to videli, tak Bielý zahral G5. No, jazdec E4 je taká možná reakcia, tak ale strelec H5 vyzerá byť, že je silnejší, strelec H5. No a potom ich zašiel jazdcom na E4 po ústupe dámy. No, on šiel na E4 okamžite. Prišiel jazdec krát D5. Tak teraz Bielý zobral pešiaka, takisto môže aj Čierny vziať pešiaka. No, vyzerá byť také najlogickejšie, vyzerá byť strelec krát G5. Nezdá sa, že by to bol nejaký ťažký niečo okamžite stráca, že to nejde. Ako, no. Pokiaľ to vezme na G5, tak môžem zobrať jazdcu na D5. A ďalšie pokračovanie, veža D5, jazdec krát G5, no tu môže stať, materiál je rovný, lebo napadnutá je aj biela dáma a môže tu stať lepšie jedine Čierny, lebo teda Bielý má oslabeného kráľa. Ale toto sa nestalo, on vzal okamžite, veža bere D5 a teraz prišlo jazdec krát G5. No a problém je v tomto, podľa všetkého H4, jazdec E4, H5. Teraz tie černé figúry sú nestabilné. SF5, no čo lepšie tam je, dáma F3. No G6. Má asi pokračovať G6, ale na G6 naozaj tu Bielý môže, veľmi vážne môže uvažovať o takejto obeti kvality. To treba teraz zobrať pešiakom a na to príde jazdec D4. Na F5 príde jazdec, a to je strašné zviera. Tak Vojtovi sa to nepáčilo, tak sa vrtel, ustúpil jazdcom, prišiel dáma G3 a tu tí Bielý má, hoci má oslabeného kráľa, ale má veľmi aktívne figúry a vytvára priame hrozby.
Veža D8, jedna z tých hrozieb je niekedy H6 vo vhodný moment, no tak on pohrozil priamo matom. Teraz prišlo veža E1, vchádzajú do hry všetky biele figúry. Teraz došlo H6, pravda. No tak ako to má hrať iné, G6, teraz veža D8. Dáma berie D8 a rozmýšľa. Teraz bielý. No teraz bielý rozmýšľa, no ale výhodu má, aj keď by len zobral strelca na B7, no a pravda to, čo sa núka, no má len 3 minúty. To ešte dáva šancu Vojtovi, hoci teda vyzerá to veľmi špatne pre neho. V tejto pozícii. Ale priama výhra tam asi nie je po kráľovi 7. No, čiže neviem, či tá obeť kvality je vhodným riešením do nejakej časovej tiesne. No, je to asi fakt veľmi silné. To veža bere E6 a dáma E5 a po kráľovi 7 dáma H8. Normálne ďalej idem potom H7 pešiakovi. Tak je otázka. Ako no, v časovej tiesni robiť takéto rozhodnutia pri 2 minútach nie je ľahké, čiže tu ešte Vojtovi plánie určitá nádej, objektívne teda pozícia dobrá nie je, ale ešte stále žije. A čo sa stalo u Roberta Cveka? Tak tu máme dámsku koncovku. Pravda, bielý má pešiaka menej, ale má silného pešiaka na E6. No. A vyzerá to byť tak v rámci rovnováhy. Černý, pokiaľ chce, tak asi môže dávať väčší šach. Môže začať šachovať bieleho kráľa. Dáma C5. Ale asi môže zahrať aj nejaký iný ťah typu C5. No, potom pokiaľ povedzme po C5 príde nejaké dáma D5 s myšlenkou dáma D7, no tak môže sa priblížiť kráľom, to je jedna vec, ale to nie je najlepšie, po dáma D7 naozaj bielý získa pešiaka náspäť po kráľ G8, ale je takáto možnosť C4. Znovu sa dá hrať na ten väčší šach, dáma C5. No, tuto teda čierny dá väčší šach určite, lebo tá biela dáma je príliš ďaleko od kráľa. Tak zatiaľ to vyzerá tak, že tá kompenzácia stačí bielemu len k nejakej remíze. No. Tak ešte uvidíme, necháme sa prekvapiť, že ako to nemecký šachista vyrieši. No a dáme si teraz ďalšiu pauzu. A po reklame sa vám znovu prihlásime s posledným blokom. Thank you.
Portál www.šachovetreningy.sk vám ponúka revolučný spôsob trénovania z pohodlia vášho domova. Tento projekt pozostáva z dlhodobého tréningového plánu a samostatného turnajového kurzu. Základnou ideou nášho portálu je ponúknuť každému efektívne kontinuálny tréningový kurz z pohodlia domova, a to všetko za priateľnú sumu. Tréningy na našom portáli majú formu interaktívneho videa, v ktorom vás budú tréneri aktívne zapájať do samotného tréningu. Jednotlivé tréningové lekcie na seba nadväzujú, preto je vhodné absolvovať každú jednu. Nad vývojom celého projektu sme strávili viac ako 2 roky, počas ktorých venovali tréneri tvorbe tréningov niekoľko stoviek hodín. Zabudnite na prispôsobovanie trénerom harmonogramu, zabudnite na dochádzanie za trénerom, zabudnite na predražené konzultácie. S nami získate absolútnu časovú i priestorovú slobodu. Na rozdiel od priamého tréningu s trénerom si môžete naše lekcie navyše opakovane prehrať až 3-krát. Ako bonus, ku každej lekcii získate aj študijné materiály vo forme PDF a PGN. Pomocou nich si môžete detailne overiť, či ste danej problematike skutočne porozumeli. Na našom portáli sa o tréning stará trojica trénerov, pozostávajúca z reprezentačného trénera mládeže Slovenskej republiky Petra Palečka, ktorý zastrešuje skupinu od 1000 do 1600 ELO bodov, zakladateľ prvej košickej šachovej školy FM Tomáša Kraka, zastrešujúceho skupinu od 1601 do 1950 ELO bodov, a medzinárodného majstra Štefana Mazúra, ktorého tréningy sú zamerané na hráčov s ratingom od 1951 do 2300 ELO bodov. Každý z trojice týchto trénerov si pre vás pripravil tréning v rozsahu 40 hodín. V prípade záujmu môžete využiť aj bezplatný, nultý tréningový mesiac, ktorý vám názorne ukáže, ako samotné tréningy prebiehajú. Nielen veľké množstvo spokojných šachistov, ktorí už naše služby aktívne využívajú, ale aj podpora top veľmajstrov Československa sú určite zárukou top kvality. Náš projekt podporili veľmajstri ako GM David Navara, GM Sergej Movsesian, GM Jan Markoš, GM Robert Cvek, GM Igor Štol, či prvý slovenský veľmajster GM Jan Plachetka. Zakladateľ portálu FM Vladimír Jacko si pre vás v spolupráci s talentovaným šachistom IM Jurajom Druskom pripravili aj skvelý e-book, ktorého názov Dosiahnite z ratingu 1000, rating až 2300 ELO bodov hovorí sám za seba. Podobne ako 1150 ďalších šachistov, aj vy si môžete tento e-book stiahnuť úplne zdarma. Stačí vám zadať iba meno a e-mailovú adresu, na ktorú vám následne tento e-book bude zaslaný. Súčasťou nášho portálu sú aj blogy, do ktorých pravidelne prispievajú top veľmajstri Česka a Slovenska. Konkrétne slovenská jednotka GM Jan Markoš a talentovaný český tréner GM Robert Cvek. Pokiaľ máte záujem s nami trénovať, máte na výber z troch variantov. Môžete si zakúpiť jednomesačný balíček, ktorý pozostáva zo 4 hodín tréningu, môžete siahnuť po 5-mesačnú balíčku, ktorý tvorí 20 hodín tréningu, alebo môžete zakúpiť plný 10-mesačný kurz, ktorý je tvorený 40 hodinami tréningu. Kým priemerná hodinová sadzba tréningu od top slovenských a českých trénerov sa pohybuje v priemere na úrovni 10 eur na hodinu a vyššie, naše tréningy si držia cenu pod 5 eur na hodinu. Pokiaľ využijete 10-mesačný variant, tak táto cena klesá až na zanedbateľných 4,25 eur za hodinu tréningu. Pre tých z vás, ktorí sa rozhodnú zakúpiť si plný 10-mesačný kurz, máme navyše aj ďalší darček. K plnému kurzu dostanete zdarma 3 hodinové lekcie od slovenskej jednotky GM Jana Markoša. Pokiaľ ste si vybrali zo spomínaných variantov, môžete prejsť rovno k objednávke. Stačí vám pravdivo vyplniť fakturačné údaje, zvoliť si trénera, s ktorým chcete tréningy absolvovať, a na záver zvoliť platobnú možnosť. Z uvedených troch platobných možností jednoznačne odporúčame platbu kartou, nakoľko pri tejto možnosti vám e-mail s prihlasovacími údajmi bude zaslaný okamžite a vy sa tak môžete hneď pustiť do tréningu v našej členskej sekcii, ktorú môžete využívať prostredníctvom akéhokoľvek zariadenia pripojeného na internet. Naša členská sekcia je rozdelená do dvoch skupín, na členskú sekciu venovanú kontinuálnemu tréningu s trojicou profi trénerov a na členskú sekciu tvorenú turnajovým kurzom Zahrajte svoj najlepší turnaj v živote. V členskej sekcii kontinuálneho kurzu sú jednotlivé lekcie rozdelené podľa trénerov. Kliknutím na fotku vášho trénera sa presunete do ponuky jednotlivých tréningových mesiacov, v ktorých už nájdete nielen konkrétne lekcie, ale aj študijné materiály. Pod každou lekciou nájdete aj priestor vyhradený na komentáre a diskusiu, do ktorého môžu prispievať len členovia, ktorí majú zakúpené dané tréningy. Taktiež sa tu môžete dozvedieť aj odpovede na vaše otázky od samotných trénerov. Druhá časť našej členskej sekcie je venovaná kurzu Zahrajte svoj najlepší turnaj v živote. Po kliknutí na príslušný obrazok sa vám zobrazia jednotlivé lekcie tohto kurzu. Po úvodnej promo lekcii, ktorú si mimochodom môžete zadarmo stiahnuť na našej stránke, sa môžete presunúť k špeciálnym lekciám od hráčov svetovej špičky GM Davida Navaru a GM Sergeja Movsesiana. Následne sa môžete prelúskať 5 lekciami GM Jana Markoša, ktoré sú venované šachovým aspektom turnajov,
po ktorých nadviaže GM Robert Cvek 5 lekciami o nešachových aspektoch turnajov. Kurz doplňajú 4 lekcie nášho trénera IM Štefana Mazúra. To, že je zákazník pre nás na prvom mieste, dokazuje aj široká paleta služieb, ktoré náš portál poskytuje nad rámec samotného vzdelávania. Na našom Facebooku nájdete okrem každodenného šachového obsahu aj livestreamy a komentované partie. K tomu všetkému sme pre vás v dispozícii takmer non-stop. Obrátiť sa na nás môžete prostredníctvom telefónneho čísla, nášho e-mailu, či cez livechat, ktorý nájdete priamo na našej stránke. Nezabudnite, si už len krok od vášho zlepšenia. Tak opäť sa vraciame po krátkej pauze a vidíme pred sebou už jednu ďalšiu partiu, ktorá skončila. Partiu Milana Chovana s Deákom sme opustili vlastne v tomto momente, kde skutočne pokračoval král B7. No a Bielý sa uspokojil s tým, že vynútil nakoniec väčší šach. Ako Milan mal rešpekt pred silným súperom, mal aj pomerne málo času, tak v ďalšom priebehu braním jasom náš, teda Bielý výhodu nezíska, ale stačí mu to na to, aby v tejto pozícii po braní na C5 vynútil remízu. No, teraz D berie C5, D6 je vylúčené, no tu ešte Bielý teda bude matovať súpera, to sa ale nestalo, prišlo B krát C5, No a Bielý dáva väčší šach. Ten král nikam neunikne, musí samozrejme na A8, jak išiel, pretože po král C8 príde strelec F5. A Bielý predsa len dá mat. No. Ja som toho BAK som si ani neuvedomil skutočne, že tam hraje, lebo jemu sa podarilo prehrať v prvom kole. Prehral v prvom kole s nejakým hráčom pod 2300, a tým pádom včera sme ho ani nevideli na online a teraz sa snaží sa samozrejme dostať naspäť ako na tie čelné stoly, tak má zatiaľ 1,5 voda strop, čiže ešte do boja o prvenstva mu dosť chýba. Nepozreli sme sa ešte ani raz na partiu ďalšieho slovenského šachistu Filipa Haringa. Ten hraje na 51. stole. A hraje s medzinárodným majstrom slovinským Tomazínim. Tak podľa všetkého toto bola nejaká situácia taká z E5. Voliaký svešníkov alebo kalašníkov, ako sa to hovorí. Ja sa teda posuniem na tie úvodné ťahy. Áno. No, toto... Myslím, to hráva, takisto hráva to aj jeho brat Viktor. Je to komplikované, zložité otvorenie tej pozícii, pokiaľ čierny pokračuje jazdec C6, tak ide o klasického svešníkova, ale tento ťah je práve charakteristický pre toho kalašníkova, jazdec C7. No. V ďalšom priebehu Bielý získal určitú prevahu. Asi sa mu nie celkom sedela táto pozícia. Tu na to ešte nie je veľmi cítiť, ale Bielemu sa podarilo výhodne vymeniť tých bielopolných strelcov. Ono asi nemá význam sa ponáhľať s postupom F5. Po B3 rovno prišlo F5. Keď aj má zahrať F5, tak radšej to pripraviť nejaký tým G6. Alebo teda ostať na mieste, zahrať povedzme ťah A5 a po nejakom strelec G4 nechať to stáť. Nechať to stáť a nechať súpera zobrať a po F-berie E6 vlastne čierny sa vymenia bielopolní strelci, ale ten pešiak sa presunie na E6 a bude kontrolovať pole D5. No. V partii sa stalo F3 okamžite. Bielý teda vymenil na F5. Dal dámov a zahral strelec D3.
No. A toto, táto operácia je asi je v prospech bieleho, lebo tuto ten strelec čierneho ťažko môže veľmi ustupovať. Hneď biela dáma príde na E4 a okolo toho kráľa fúka po tej diagonále B1 H7. No čiže musí dopustiť vlastne výmenu strelcov. A biely s lepšou ľahkou figurou má lepšie šance. Pravda, závisí to veľmi od toho, či sa podarí dostať toho jazdca na D5. A to ešte nie je zatiaľ také jednoduché. No, on teda manévroval na okolo. Na D5 ide dáma, to až také hrozivé nie je. No ale v tento moment treba už mohol biely zahrať jazdec D2. Mohol asi aj mal previesť jazdca na E4, aby uvoľnil ruky vežiam odobraný pešiaka F2. Čiže túto jazdec D2 je určite správny manéver. No, on zahral veža D1, čo podľa mňa nepomáha bielemu veľmi, lebo ten pešiak D6 je zatiaľ dostatočne krytý. A najmä biely potrebuje vylepšiť toho svojho jazdca, potrebuje ho dostať z F3 na nejaké lepšie pole. Hovorím, ideálne by bolo D5, ale aj E4 je lepšie ako F3. No a tomu ten ťah nenapomáha. Teraz prišlo dáma A6, no a teraz opäť biely môže hrať jazdec D2. No. Môže hrať jazdec D2, čiže čierny sa mal snažiť uchovať ten tlak po tom F-stopci. To nebolo najšikovnejšie riešenie. Presuňme sa zase teda na tie predné šachovnice a uvidíme, čo sa tam udialo. No, tak v partii Dronovček Gupta sa bojuje a už sa to sklonilo v prospech čierneho. No, Dronovček nakoniec stratil stopu, po dáma B7 teda neopakoval ťahy, zahral E6, čo tiež je možné, je to spojené s určitým rizikom, po dáma A7 ďalej držal, môže teraz vymeniť dámy čierny a zobrať na D5, ale on ďalej sa rozhodol držať napätie a rozhodol sa zaútočiť na toho bieleho kráľa. No, to ešte všetko nie je tragédia. Tá sa odohrala zrejme až potom. Teraz tá čierny už má väčší šach v rukách. Bielý šiel D6, prišlo E5. F3. A toto je podľa všetkého nepodarený ťah, pretože teraz sa podarí tej veži vniknúť na druhý rad. Toto je vážny problém samozrejme pre bieleho. Čiže F3 je vážna chyba, ale nemá to už také jednoduché biely. Tu už najlepší ťah je F5 a to vyzerá byť jediný rozumný ťah. No pravda, aj tu čierny môže pokračovať boji. No. Nemusí teraz dávať, väčší šach stále má v rukách, dáma G4, ale môže povedzme zobrať najprv na F5. A pokiaľ teda biely vezme, tak pokračuje ďalej E4. No, čierny má iniciatívu a pri najhoršom ten väčší šach dá teda, keď už by sa mu to malo, keď by sa mala tá iniciatíva rozplynúť. No a bielý sa teda poklzol a prišlo F3. Poďme ďalej s partiou, lebo tam sa už urobili aj pár ťahov medzi časom. Dáma berie F3, samozrejme král G1 a teraz dáma berie D3. No, čierny má figuru navyše, hrozí ďalší šach na E2. Tak biely ešte dáva kvalitu, tak už má čistú väžu menej. No, tak tu partia je rozhodnutá a Gupta si uchová teda plný počet bodov bez strategičky. No, po D7 toho pešiaka čierny zadrží. No, zahrá dáma D3, strelec H4, on sa síce presadí, ale ako tam postráca všetkých tých pešiakov na tom kráľovskom krídle. Ďalšie partie už aj skončili na tých predných doskách, no túto sme opustili partiu Gopal Vikov, sme opustili v momente, keď už stratil Honza kvalitu a Gopal zahral F5, no a presne to sa stalo, čo som hovoril, po bráni prišlo E6, na F3 E6 príde veža krát E6. A už hrozí aj branie asi na H6, no má bielý matový útok proste, tak on radšej zahral F6, no ale teraz ten pešiak rozhodne partiu. A tu sa už čierny vzdal.
Pozrieme sa na Mareka Vokáča, tu sa ešte hraje. No, stále má bielý pešťaka navyše, ale ten jazdec sa presunul, ako keby zázrakom sa presunul z D4 na E3 a má oporný bod na E3 silný. Ten bielý král je chytený v pasci na H1, že túto, tu sa kompenzácia černého vyzerá oveľa reálnejšie. Pozrime si, čo sa vlastne dialo. F krát E4. No a tu môže brať vežou na C2. Veža C2, strelec C2, dáma bere C2, po E3 ústupí jastrup na E4. To asi aj mal urobiť teda. No. Neviem, možno sa obával tohoto. Ťažko povedať. No ani toto nevyzerá veľmi. Tu na môže bielý hrať, tu na bielý si udrží figuru navyše. No, môže vymeniť dámy a dať vah na C7. Tá kompenzácia, potom príde jazdec na E4, no tá kompenzácia by nemala byť dostatočná. No. Ale on zaváhal, išiel teda dámou na C3, došlo dáma D4. Teraz nebral na E4, nebral ani na C2, lebo to už je zo stratou tempa, to už nie je presvedčivé. Tak vymenil dámy, prišiel strelec krát E4, koň E3, no a tuto pozícia nie je vôbec jasná. Marka Vokáča som veľakrát takto videl švindlovať v horších pozíciách a dosť často s úspechom. Samozrejme nie vždy, ale túto sa mu podarilo teda vyťažiť z tej svojej dosť takej hmlistej kompenzácie maximum. No práve teraz má menej času ako súper. No ešte musí stihnúť časovú kontrolu. Ostáva mu asi 6 ťahov. Zhruba 3 minúty má na hodinách. A pozícia ešte stále dostatočne zložitá. No. Pokiaľ príde nejaké veža F8, no tak bielý pôjde jazdcom, veľmi ochotne pôjde jazdcom na F4 a nejaký prípadný úder G5 viazne na veža bere H7 mat. No tak a Marek sa už rozhodol, on tak dlho rozmýšľal, lebo chcel obetovať kvalitu. Tak neviem, či to je dobré rozhodnutie. No. Podľa všetkého nie, no. Tak to je bielý musí zriať, aj to rýchlo urobil. A teraz na D3 môže to pešťaka zadržať, no. Tak zahra veža D7. No necháme sa prekvapiť. Jako vyzerá to tak, že tá obeť kvality je nekorektná, že teraz teda bielý má všetky predpoklady výhrať. No, poďme ďalej. Čo sa stalo u Krausa s Gellerom? Tak tuto vyzerá dobre pre čierneho. Posledným ťahom práve zobral pešťaka na D3. Teraz má aktívneho strelca, pešiaka navyše, teraz príde dáma berie D4. No a bieleho čaká boj o záchranu. No, ešte tu má takú možnosť, ako nejaké taktické možnosti, tam má dáma F7, no môžeme ísť vežou na G8. No nič až tak strašné sa nedieje. A potom teda ten čierny tlakom na G2 môže vymeniť dámy, povedzme. No, čiže tu má čierny reálne šance na výhru. Toto bolo také zložité Benoni a stále to ostáva zložitá tá pozícia, ale už trošku tá výmena tých bielopolných strelcov sa mi zdá, že
je priaznivá skôr pre bieleho a je to dané tými možnosťami niekedy obsadiť pole F5. Jasnom. Ten jazdec môže cez F1 na G3 prejsť na F5, no ale to je budúcnosť. No tak černý má možnosti nejaké protihry spojený s E4. No, zatiaľ, zdá sa mi teda, že biely by mohol mať určitú výhodu, ale tá protihra z C4 môže neutralizovať tie inak ako priaznivé strategické možnosti bieleho vyplývajúce zo slabosti bielých pólí. No, veľa partí tu skončilo remízou. Tak sa pozrime, čo ešte to bolo už. No, toto bola partia, kde teda čierny získal pomerne výraznú prevahu, ale potom mu to uniklo a nakoniec teda rozumne sa asi zmieril s remízou. Tuto už bielý postavil takú viac menej pevnosť. Nejaké branie na F2 už nedáva toho moc. Navyše na branie na F2 môže prísť aj veža D2. No, v tento moment sa tiež môže brať na F2, no ale to padne potom ten D5 pešiak. Čiže on už len držal pozíciu a po nejakých ďalších ťahoch a opakovaní ťahov došlo k tomu, že sa dohodli na remíze. Remízou skončila aj partia Švýcara s Nguyenom. Tak tu sme opustili niekde v tejto pozícii. Bielý má viacej exponovaného kráľa tým postupom pešiakov na tom kráľovskom kríle, ale je to trošku málo na to, aby tá výhoda bola nejaká konkrétnejšia. No, a tu najvyššie po dáma E2 už vlastne sa veľmi ťažko vyhne výmene dám. No. Mohol hrať ešte dáma C3, to je pravda, ale na to by bielý asi vylepšil kráľa, zahral by kráľ G2, pozícia ostáva približne rovná, tak Nguyen dámy vymenil okamžite a onedlo na to, hneď v tento moment ako nasledovala ponuka remízy a bielý podľa všetkého prijal. Ešte túto pozíciu sme videli, no tak tu na stále už sa blíži koniec časovej tiesne, už je 39 ťahov na šachovnici a pozícia ostáva vyrovnaná. No. Ten čierny aktivizoval väžu, no tak teraz pokrál B6, najlepšie je asi aktívny ústup. No a bielý teraz môže opakovať ťahy. Jazdec C4, šach. Môže hrať aj jazdec D5 a na to príde veža E1 šach. Veža F1 šach, zase čierny bude šachovať toho bieleho kráľa. No čiže tuto najpravdepodobnejším výsledkom vyzerá byť remíza v tento moment. Pláznička aj štotek ešte obidvaja hrajú, tak sa pozrieme, ako to vyzerá. No ja som hovoril, že Viktor má dosť veľa technických problémov a zatiaľ ich ešte neprekonal. Podarilo sa mu teda vymeniť to čierneho strelca, čiže ďalej zjednodušil pozíciu, ale stále to nie je veľmi ľahké uplatniť toho plus pešiaka. No teraz hrozí mat, F3, no teraz je černý naťahu, tak je také logické je zablokovať pešiaka. Kráľ C7. No, po kráľ C7 bude mať čo robiť, no napríklad jazdec C4 so snahou dobiť pešiaka A5 je hrubá chyba, na to príde jazdec D5, napadá väžu a po ústupe väže vezmem jazdca na C4 a dám vidličku na E3, čiže ešte taká pomerne ťažká úloha a
neviem, či ju dokáže zrealizovať aj bez pomoci trúpera. Ako či dokáže to pešiaka uplatniť, pokiaľ Čierny nebude nejako spolupracovať. No. Tak rozhodne Viktor je bojovník a po tej včerajšej remíze sa bude snažiť naplno skórovať, ale ako vyzerá to tak, že Čierny skôr reálnejšie sú šance Čierneho na remízu, ako Bieleho na víru v tejto pozícii. No, tu máme partiu Jirku Štočka. Tak ten dosiahol určitý úspech, zjednodušil pozíciu, ale ešte stále sú na šachovnici dámy. Samozrejme, táto pozícia by bola veľmi sympatická, čiste koncovka s jazdcom proti strelcovi. Lebo ten čierny strelec predsa len vzhľadom na tých pešiakov na čiernych poliach C7, D6, E5 je horšou figurou. No ale konkrétne s dámami na šachovnici to veľmi komplikuje bielemu život. Komplikuje to aktivizáciu kráľa a tiež musí si dávať pozor, aby tá dáma teda nevnikla do jeho tábora, aby nepadol pešiak E4. No tak tu má čierny veľmi slušné šance na remízu. No, pravda, čierny má málo času, ale ako aj za minútu tých nejakých 5-6 ťahov spraviť do kontroly by nemusel byť až taký problém. No Jirka hľadá akoby skomplikoval súperovi tú úlohu. No ale čierny dobrovoľne, ja neviem, keby napríklad Bielý pokračoval dáma A5, no tak určite nebude čierny dobrovoľne meniť dámy. Tu by zrejme ustúpil tou dámou na B7, na B8, no strelec E3 je také fakt doporučenie počítača. Tá koncovka po výmene dám môže byť držateľná, ale ako žiaden človek by do toho nešiel, podľa mňa. Každý praktický hráč by sa snažil nechať si dámy na šachovnici, aby mohol ohrozovať toho bieleho kráľa, aby mal šance na nejaký ten protiútok. Tak na mápe ani nestalo, prišlo dáma D7. No, tak teraz môže podľa všetkého najlepšie zahrať strelec E3 a potom napadnú toho jazdca a potom môže čierny aktivizovať tú dámu. To aj urobil. Tu už tie ťahy idú rýchlo za sebou, ani jeden z nich nemá príliš veľa času. Tak ústup jazdcom na H3, to je také bezperspektívne pole H3. Tam pravda čierny nebude púšťať jazdca ďalej na G5. No ale ostane držať tú pozíciu. No a na D1 už naozaj asi po jazde D1 môže prísť strelec B6 a tá dáma sa teda uvoľní to ruky tej dáme, zapojiť sa do hry. Keďže by pokryl 7 pešiaka. Tuto je ešte sa vo veľkom hraje teda. Pozrieme sa na Vojtu Pláta, ako to s ním dopadlo, teda, že či sa mu podarilo prežiť ten nápor. No a tuto to vyzerá, že áno, teda, no. Tu ako po veľkých dobrodružstvách, nechcem vedieť, čo sa tu všetko možno dialo. Toto sme ešte stále hovorili, že vynikajú sa za bieleho. Aj dáma bere H7, je OK. No a tuto už možno ten biely začal. Ešte aj to dáma G8 šach je v poriadku, no ale biely má veľa možností. Môže zobrať na G6, môže dať strelec H3 šach. No dáma G8 stále je OK. No, tu na je forcirovaný mat podľa všetkého. Keď človek verí počítaču. Král H4, no a tak teraz mal hrať H7. To mi prípada také samozrejme. No, po H7 stojí jednoducho na výhru. On zahral král H2.
Kráľ to ešte nevypúšťa výhru. Dáma E6. Jazdec Peno robí, čo môže, teda Vojta, ale stále stojí na prehru. A toto podľa všetkého je chyba, to dáma bere G6, lebo teraz nechal vymeniť toho strelca, ktorého si mal teda nechať na šachovnici. No. Mal ísť bielý dáma C4 šach. No, černý musí predstaviť jazda na D4, no a potom teda môžeme brať jazdecká D4. No, to stojí úplne jasne na výhru. Ustupovať nemôže, čiže musí tak. Jazdec krát D4 a teraz dajme teda to E berie D4. No a tuto veľmi rýchlo ako ukazuje hneď rozhodujúci ťah dáma E2 a mat na G4. No tak toto prepásol a tuto už sa hraje znovu. Tu sa už znovu hraje. No ale tak tam už mal posledné sekundy zrejme v tom čase a tam už to nebolo jednoduché sa rozhodnúť. Dáma E6, dáma D1, dáma C4, šak, kráľ H5 a H7. No. Tak čierny môže hrať dáma E1, môže hrať veža H8 a keď sa vrhne bielý na jeho kráľa, tak čierny vynutí večný šach. Čiže tuto vyzerá, že parkia sa kloní k remíze. Posuňme sa trošku ďalej do koncovky Roberta Cveka. Tak tam tiež tá rovnováha ostáva nenarušená. Vznikla tá dámska koncovka, my sme to opúšťali v tento moment, keď teda Černý nakoniec zahral to dáma C5 šach. Prišlo pár šachov, ten bielý král sa síce ukryl a Černý sa už nevracal dámov na E7 a zahral E5. No a tu tá rovnováha ale ostáva nenarušená. No král môže zapojiť do boja. Dáma E4 a C5. Také logické, že je možná král H7, ale dobre, prišiel dáma F8 a moc sa na veci nemení. Zrejme, po dáma D5 sa môže tá dáma vrátiť na E7. No, zavesľujme na tie nižšie šachovnice. Vidím, že Vlasta Janza, jak som spomínal, tomu sa teda nepodarilo presadiť. Tá partia skončila veľmi rýchlo remízou po tom, čo sme videli tú pozíciu. Prišlo to veža D1 skutočne avizované a tuto čierny nevie nejaký ďalší iný progres spraviť. Tak teda nakoniec vymenil toho D5-šiaka za F5-šiaka, tu na to bieli stiahne vežou na D2 a drží rovnováhu. Partia skončila remízou. Ešte sme nevideli partie dvoch českých veľmajstrov, ktorí boli po dvoch kolách na jednom bode. Vlastne Babulu som spomínal, že prehral v druhom kole so Kvitažom. No a tu sa mu podarilo sa mu revanšovať. Čiže v treťom kole teda sa dostal na dva body v Greenfieldovej indickej proti nemeckému šachistovi Evartovi sa nakoniec presadil. No toto je taký pomerne neškodný systém z G3. V tomto poradí ťahov, no tak systém z G3 proti Greenfieldovej indickej väčšinou je účinnejší, pokiaľ bielý ešte nevyvinie jazdca na C3. Čiže berie na D5 a po jazdec berie D5 môže na toho jazdca zautočiť. Ťahom E4 a černý nemôže povedzme vymeniť toho jazdca. No a tuto nezískať pešiaka, no ale sa otvorila sa tá diagonála, už rozjazdec B6. Teraz, keď tá dáma niekam nešikovne ustúpi, tak ako môže Černý uvažovať o tom, že by vzal pešiaka. No, tak on šiel dámou na C5, CD4, Černý sa s tempami vyvíja. A to je vždycky príjemné.
No, tu mal dokonca takýto ťah ako jazdec D4. No, s tým, že po brani na D4 teda príde nejaký úder typu jazdec B6 a E5, tuším, je správne. Tak to malo asi nejaký, no tu na získava tú figuru náspäť. A ešte bielemu, bielý ešte zaostáva vo vývine vlastne. No, podebere ešte teda berem väžu a po strelec bere E5 má mať citeľnú iniciatívu. No tak on snažil predovšetkým spraviť rozsádu a túto klipke mi príjemne. No, má lepšiu pešiakovú štruktúru, šance aj na nejakú výhodu. Tak pre silného hráča je takáto pozícia ideálom do otvorenia, lebo tu firmy môže bez rizika hrať ďalej na výhru. No, tí bieli pešiaci sú znehodnotení, jazdec stojí veľmi dobre v centre a tú prevahu nakoniec uplatnil. Toto je také, toto mi pripadá tak zo zúfalstva táto obeť. No ale hrozí ach, jasno na E3, čiže ako, a pokiaľ tá väža ustúpi, tak môže černý zobrať na F4, čiže tí pešiaci tak budú znehodnotení ešte viac. No, tak on dal kvalitu, ale tu má pešiaka za kvalitu, ale ten pešiak najvstup je zdvojený. Čiže tu má čistú kvalitu navyše a prevahu pomerne spoľahlivo uplatnil. Potrebujem si záverečnú pozíciu. No, tak tuto po brani pešiakom na E3 zahra väža D5 a asi dobije pomerne rýchlo toho A2 pešiaka. A tak sa bielý sa vzdal. Honza Krejčí, ten mal tiež iba jeden bod a hral o dve šachovnice nižšie a tiež sa mu podarilo sa dostať do plusu, ako vyhral s maďarským šachistom Urheďom a hrali takú nejakú slovanskú, takú šleterovú slovanskú s Fiančetom. Sa považuje pozícia za mierne lepšiu pre bielého a on to hral aj ten Honzo Super, čo hral tak nenáročne. No, tuto hlavný variant je určite branie na C4 a potom jazdec D7 s ďalším E5. Tam čierny obetuje v ďalšom priebehu pešiaka za nejakú takú kompenzáciu a snaží sa bojuje o remízu teda. No, myslím, že toto je pokračovanie, ktoré teda nájdeme v teórii. Jazdec krát E4, jazdec E5 a tak ďalej a tak ďalej. On zahral stromne a dostal sa pod tlak. Zahral E6, no tu bielý pokračoval B4, tak ani tuto nereagoval nejak aktívne, že by A5, ale zobral C4 kon B5 a Honza teraz obetoval pešiaka. Pravda, asi len dočasne. Veža B3. No a už ten strelec smeruje na A3. No, bielý rozhodne má kompenzáciu. Vysype však na C6, to ešte riešil to nejakým úderom v centre, prišlo dáma E4. Toto je nepríjemné za čierneho. Rozhodne. A teraz ďalší silný ťah F4. Vlastne získava toho E5 pešiaka takým zvláštnym spôsobom. Teraz je vlastne zviazaný E5 pešiak, no a bielý ho vezme. Tak on sa snažil nejak uvoľniť a tu prišiel ďalší úder, prišlo strelec krát F7. No a po kráľ bere F7 príde odťažný šach. Kráľ F7, F krát E5 a tie mi stratí dámu. No tak on ustúpil. No ale bielemu ostáva tá obrovská prevaha. No, teraz môže zahrať aj D berie E5, on zobral na C6 a po ED4 to už je taká zúfala obeť figúry. Ako, no, tak tu má, tu je bielý s figurou navyše a stojí prakticky na výhru. No, akurát si treba uvedomiť, že môže tam prísť strelec D4, tak ako on to rýchlo to odrazil. Dáma E6-4a teraz prišiel strelec krát C5. Taký malý efekt na záver. No, lebo po strelec krát C5 dáma E5 bielý matuje.
Dávno sme sa nedívali ani na Mateja Hrabušu, ten bol na šachovnici 90, tak musíme ísť až dole a jeho partia skončila remízou. No. Tam to vyzeralo byť taká tá zhruba vyrovnaná pozícia, niekedy v tomto stave sme to opustili a odtedy sa toho až tak veľa nestalo a tá rovnováha nebola narušená. No, tu by si vytvoril toho voľného pešiaka na tom dámskom krídle, ale už aj ten bielý král je v centre, čiže aj po výmene dám vlastne ten pešiak nebude až taký nebezpečný. Aj bielý sa správne snaží o výmenu dám. No a čierny sa vyhýba výmene dám, no ale zase nechce to robiť na úkor pozície, čiže to opakovanie ťahov je pomerne logické. No, Milana Chovana sme videli. Tak sa môžeme sa zase vrátiť úplne hore. Tu na vidíme, že Gupta vyhral. To sme videli. Tuto to dokonca matom skončilo. Tieto partie všetky sme videli. Tak ešte sa pozrime na Mareka Vokáča. Tu sa hraje. Tu má bielý tú kvalitu navyše. No a vyzerá to tak, že po páde toho D3 pešiaka má bielý všetky šance na výhru. Už teda je po kontrole, už 42 ťahov je na šachovnici. Veža D8. To je aj podľa počítača najsilnejší ťah. No, Indra je rýchlo, čiže zrejme konzultuje s počítačom. Nie to. Berte to ako žart. Samozrejme, už po časovej tiesni má časy tie ťahy aj rozmyslieť, no tak tu má čierny vážny problém, lebo tak nemá kam veľmi ustúpiť tým jazdcom. No. Pokiaľ sa vráti na C2, tak príde veža E8, veža E7. Ten D3 pešiak je odrezaný od tej podpory vlastne. Čiže veža je za tým voľným pešiakom, čiže tu tá kompenzácia čierneho je nulová vlastne. Tak toto nevyzerá dobre, to sa nevyvíja dobre pre Mareka Vokáča. A v partii Kraus-Geller, no, tak tu čierny stále si udržal tú materiálnu prevahu aj šance na výhru. My sme to opustili v tejto fáze. Po nejakých pár ďalších ťahoch teda, no išiel vežo na G8 samozrejme, jazdec F4. No teraz treba dávať pozor na nejaké motívy. Dáma H5, jazdec G6 madno, ale to čierny všetko vyriešil elegantne. No a teraz môže už aj zahnať tú dámu. Dáma E8. No, tuto bielý trošku asi tápal. Veža E8, no a tuto už sa chystá teda vniknutou vežou. No jazdec D4 je ťah, ktorý kladie ešte väčší odpor. No teraz na veža C7 môže čierny zobrať pešiaka na G2. No, ale ešte aj tu sa hraje, král bere G2, veža krát E6, veža C6. Bielý zoberie, aspoň časť toho materiálu zoberie späť. Čiže nie je ešte úplne rozhodnuté. Černý má prevahu, ale o celý bod ešte bude bojovať teda. No, tu sme. Tu som spomínal, že teda pozícia bola taká ešte v rovnováhe, ale že to vyplýva tam strategické riziko z tých slabých bielých polí. Myslím, že sme to opustili niekde tuto. O čo si neskôr to bolo? Tento moment. Pardon, nie. Takto nejako to bolo.
A on teraz ten čierny zahral rýchlo C4. No a to sa asi nemalo stať. Mal asi držať napätie, no určite mal držať napätie. No on mu jednoducho zobral pešiaka. No a teraz po jazde C4 tá výmena dvoch veží za dámu je výhodná pre bieleho. Pretože ten A5 pešiak už potom nemá žiadnu podporu ďalších figur, ten asi aj čoskoro padne. No tak ako on ďalej manévroval, no ale tu nám mám bielý toho pešiaka navyše. No, toto vyzeralo byť na veľkú časovú tieseň a ešte takýto ťah spravil, po ktorom v podstate bielý uzavre toho strelca a rozhýbe to svoje centrum. No tak tu stojí bielý na výhru z vyššieho hľadiska. Či to udržal ako v tej časovke tú prevahu. 40. ťah a teraz teda zahral blokádu, veža A4, kryje sa na C4. No, bielý má vyhratú pozíciu. Možná niektoré z tých posledných ťahov, veža A1, veža E1, neboli najpresnejšie, no ale tu na to je jednoznačne v režii bieleho. Ako dvaja silní voľní pešiaci v centre a jeden pešiak navyše, čiže bielý po kontrole sa môže venovať uplatňovaniu prevahy. Tak ešte pozrime teda. A Lázničkovi sa podarilo teda partiu vyhrať. No tak tu sa stalo niečo asi dosť nečakané. Král C7, prišlo C6. No a teraz podľa všetko nezareagoval dobre, super. Tu na hlavný problém je, že bielý chce presadiť pešiaka, ako hrozí jazdec A8 a potom C7, no ženie toho pešiaka dopredu. No a to čierny ignoroval. No, mal teraz pokračovať, keď už nie veža D8, asi veža D8 je správne. Veža D8 a potom vlastne hrozí zviať toho jazdca. Čo by tu hral? No tak jazdec C4 je už taký najlogickejší ťah. Jazdec C4 a teraz môžem ísť do protiútoku. Veža A1. No, toto vyzerá byť také na hranici remízy. Ako tu není vidno nič konkrétne za bielo. Po jazdec A3 už dám veža A2 šach. A pokiaľ kráľ ustúpi na jedničku, tak má väčší šach, no ale na E3 nemôže ísť, lebo tam je vidlička. Na G3 tiež nie, tam je vidlička na E2 a na E3 je vidlička na D5. No ale Plíčky spravil chybu. Zahral jazdec E6 a teraz sa veľmi ochotne a vďačne Viktor dal šach. A po kráľ C8 zahral C7. Hrozí zase šach na B6, no nič iné asi nemá a teraz prišlo silne veža B3. No, a hrozí veža B8. A na jazdec berie C7, sa veža vráti na C3. No a po veža D7 príde jazdec B6 so ziskom kvality. Bielý stojí na výhru. Tak ešte sa pokúšal nejako utiec z osudu. Zahral král D7, prišlo veža B7. No a hrozí kon B6 šach. Hrozí kon B6 šach, čo vlastne získava kvalitu. No, to mohlo to prísť aj teraz, mohlo prísť jazdec B6, no ale tak tu je ešte silnejšie je veža B8, lebo za toho pešiaka teraz získa celú vežu. No, po veža C6 príde veža D8 a to už teda nezaujímalo Plíškyho. Čiže Viktorovi sa teda podarilo, s trochou pomoci súpera sa mu podarilo to realizovať výhodu. No a má 2,5 boda z troch. Je stále v boji o popredné umiestnenie. No a Jirka Štoček, ten má dámsku koncovku. Tiež už môžeme hovoriť o prevahe bieleho. No tu sa nerozhodol správne súper zrejme. Tu zobral na F2 a nejako jeho myšlienko bolo zbaviť konečne toho zlého strelca. No ale tu na bielý
neberie, samozrejme následová pešiakovú kontrolku by nevyhral, ale zobral najprv na G6, no a toho strelca si vyšachuje naspäť. No, to král neunikne, no po kráľ E7 príde dáma G5 a ďalší šach už bude na F5. Alebo teda takto, kráľ E8 tu môžem zobrať ešte na H5. No, tuto už budem mať tých pešiakov dvoch návyše. Dáma G5. A znovu sa prešakujem sa naspäť vlastne. Dáma H5, král D8, dáma G5, král D7, dáma F5, král D7, dáma E6. No postupne sa prešakujem na ten F100. On išiel rovno na D8 a čo sa ďalej stalo, bolo dáma F6, dáma bere F2. No, bielý má pešiaka viac, teraz Jirko sa nedržal otrocky toho pešiaka, ale aktivizoval kráľa. Dáma berie B4. A dáma E2. No, bielý stojí lepšie. No, možno presnejší tak bol dáma F3. Ale to ťažko povedať teda. Bielý stojí lepšie, lebo je pripravený zahrať král H4 a král berie H5. No, a potom tlačiť dopredu tých pešiakov na kráľovskom krídle. Čierny, no protihra čierneho by mohla byť v tom, že presadí C6. Čiže pôjde kráľom povedzme na B7, zahrať C6. Potom presadí po DC6, kráľ C6 presadí ešte D5 a bude sa snažiť komplikovať bielemu život postupom voľného pešiaka E5. No, či to bude stačiť na udržanie partie, to sa ukáže v ďalšom priebehu. Pozrime sa teda ešte na Filipa Haringa. Na šachovnici 51. No, tu sa ešte hraje. Bielý má pešiaka viac tento moment. No a bude mať lepšiu vežovú koncovku. To už je jasné. Môže zahrať C6, poveža C2, zobrať na A5. No ale ešte ho čaká technická práca. Teda, no, pokiaľ by zmizlo dámske krídlo tak, že zmiznú všetci pešiaci na dámskom krídle, ostane bielemu len jediný B pešiak, no tak takejto vežovej koncovke ešte čierny má poverne slušné šance udržať remízu. Mohli sme pozrieť vlastne aj Vojtu Pláta ešte, že či tá jeho partia už skončila. Tam sa to klonilo k večnému šachu. Jeho partia sa ešte hraje. Partia sa ešte hraje, no Vojta rozmýšľa, no tak snaží sa vyťažiť z toho viacej ako večný šach, ale asi to nie je veľmi reálne. No, tak môže byť rád, akože v podstate môže byť rád aj za toho pol boda podľa priebehu partie, teda prešiel okolo matu aj na viacerých miestach. Super. No tak uvidíme, no, že ešte to dokáže bielý nejako pokaziť, ale asi už nie. Teda, no. A tá remíza by bola takým zákonitým výsledkom už podľa priebehu boja. Tak u Roberta Cveka partia už remízou skončila. Tam teda opakovali ťahy. Môžeme sa ešte z vrchu pozrieť, čo sa ešte deje. No, Marek Vokáč, Tomáš Kraus. Tu sa už väčšina tých partií nehrá. Tak nakoniec Geller sa rozhodol, že nebude dávať toho svoje strelca, že ostane s pešiakom navyše a bude sa snažiť ostane zo aktívnym strelcom a bude sa snažiť takto uplatniť prevahu. No, tak tiež mu to dáva šance na výhru, môže teraz aktivizovať väžu, väža E5, ďalší väža D5 alebo strelc D5, ďalší väža E4. No ale ešte ho čaká taká technická prácička.
ako ešte a rozhodne to nemôžno považovať za vyhrať túto pozíciu. No tu Černý má dobré šance, ale do výhry ešte je pomerne ďaleko. A úplne nakoniec, už sa nám ten čas nachýlil, vrátime sa k tej partii na 38. šachovnici toho 13-ročného indického zázračného dieťaťa a Nihal Sarin vyhral. Vyhral, nakoniec sa potvrdilo to, čo som hovoril, ako na tom dánskom krídle teda mal náskok k tomu útoku a podarilo sa mu odraziť protiútok bieleho na opačnej strane. No. Teklan nedvojzmyselne chystal nejakú obeť na H6, ale teda ten Černý dôsledne tlačil tých svojich pešiakov dopredu na dámskom krídle, tak teraz C3, A3 sú slabiny na celý život. Jazdec G4, veža B3, tu už nejaká pasívna obrana toho pešiaka na A3, no už ani nie je veľmi možná, lebo následujúci ťah bude potom kom B5 a už tí pešiaci budú padať. No tak Bielý spustil útok s obeťami a ten podľa všetkého nie je dostatočne prierazný. E krát F6 to musí, lebo ináč teda to kráľovské krídlo ostane uzavreté. No a tuto smeruje dáma na G7. Prakticky na každý rozumný ťah príde dáma G7, dojde k výmene dáma, tá iniciatíva vyprchá. No, tomu sa možno vyhnúť jedine nejakým ústupom jazda z G5, no ale aj tak dojde dáma G7. Tá dáma, keď bude ústupovať, tak tá kompenzácia sa rozplynie. On skúsil obetovať ešte jednu figúru, no aj tak došlo dáma G7. No a tu už má Černý dve figúry navyše a tu už stačí len taká priemerná pozornosť, teda aby do nejakej pasce nepadol po jazde z E4. Už Neklan uznal, že teda ďalej nemá šance v tejto partii. Tak Nihal Sarin má teraz 2,5 bodu z troch. No a tiež, ako bude figurovať niekedy v ďalších kolách na tých vrchných šachovnicách, tak budeme vidieť, ako sa bude dariť tomuto talentovanému mladíkovi. No. Zajtra bude partie komentovať Jano Markoš, čiže ja sa s vami zatiaľ medzičasom lúčim a uvidíme sa potom znovu pri 5. kole. Tak zatiaľ dovidenia, do počutia.